Dámy a pánové, jak jste viděli v té upoutávce, hned na začátku tohoto dnešního streamu, u kterého vás srdečně vítám, došlo k malé chybičce. Já jsem připojil ten stream do akce, která bude i za týden na připravený stream, takže jsem vysílal už jako jsem začal vysílání filmového festivalu Mít křídla, za což se vám strašně všem omlouvám, ale vidíte teda, že je to živé, ale teď už je to všechno snad v pořádku, navíc jste dostali čas, abyste se vás připojili ještě víc a už vidím, mě to překvapilo, jak tady bylo málo lidí zatím, protože jste prostě nevěděli, že, nebo protože jsme ten stream prostě špatně propojili, respektive já sám, za to se vám velice omlouvám a nebudu vás zdržovat, protože začíná pátý semafor s velice zajímavým hostem, o čem svědčí i ta poměrně hezká návštěva. A tím hostem není nikdo jiný než Marek Slobodník. Ahoj Marku. Ahoj, čauko. Tak, my už jsme si to nacvičili jednou předtím na nečisto ten úvod. Marek Slobodník, slovenský cestovatel, Banskobystričan, motorkář, také účastník expedic. Tak ho známe my v Česku jako motorkáře, který jel s Danem Přibáněm a se Žlutým cirkusem všude možně po světě, ale je to také pilot a také vajda ve společnosti Na pionéry SK. Tak Marku, co to znamená vajda? Vajda to je taký šéf olašských cigánů nebo Rómov. A keď sa byli Na pionéry v Afrike, tak ja som mal takú bundu, takú koženú a vyzeral som ako taký olašák a bol som aj šéf pionierov, tak chalani ma potom neskôr začali automaticky volať Vajda, no a nejak mi to prischlo a teraz ma tak volajú, takže nejak tak náhodou to vzniklo. Takže cikánský náčelník Marek Slobodník z Banské Bystrice. Moje dcera mi říkala, ať nepřipomínám tu Banskou Bystrici, protože ti to připomíná každý. Nicméně Banská Bystrica je úžasné místo s krásnými letovými terény a protože my jsme letecká televize, tak se budeme povídat dneska především o létání. Tak kdy jsi naposledy letěl, Marku? No, včera. Včera? Bylo takové pěkné termické počasí, že už se dalo na Slovensku létat na padáku? Letadlom. Aha, tak o tom si budeme taky povídat ještě, že neletáš jenom na padáku, ale i na dalších létajících prostředcích. To se učím na letadle víc menej, to jsem ještě taky začiatočník. Já připomenu, jsme vlastně v pořadu, který se jmenuje Semafor, Erzum TV, já jsem teď tady nahodil logo, ten pořad bude probíhat ve třech takových blocích, zelená barva znamená, že budu pokládat otázky takové serióznější, žlutá barva jsou otázky, kdy se dostaneme trošičku víc do pohody a červená, to už jsou takové otázky, při kterých se možná zapotíme, já už jsem se teda zapotil teď na začátku toho přenosu, na ty otázky v tom červeném semaforu tam dostaneš tři životy a když nebudeš chtít odpovědět, tak ti jeden škrtnu a kdyby náhodou si přišel o všechny tři životy, tak ten rozhovor ukončíme. Tak můžeme na to? Nech se páči. Tak paráda, přepínáme do zeleného semaforu. Jinak připomenu, dámy a pánové, naším dnešním hostem je Marek Slobodník. Ještě jednou vám přeju dobrý večer a přeju dobrý večer i tobě, Marku. Děkujeme i tebe. Tak jdeme na to. Ty jsi v posledních měsících už několikrát letěl, ale letadlem dopravním, tak kam jsi letěl a jaké to bylo, jak to probíhalo? Víš čo, no, byl jsem v Turecku, to tak jako běžně to preběhalo jako vždy, nebylo to nějaké jiné jako mimo pandemiu. Do Turecka jsme brali aj paraglide, takže jsme tam trošku aj paraglidovali. A boli sme akože trošku prekvapení, ale v podstate tých ľudí aj na letisku, aj v lietadle bolo dosť. Neboli nejaké prázdne lietadla, to sme nezažili. No a potom sme boli ešte s pionierom na Zanzibare. Na Zanzibare s pionierom? Tak, tam sme nelietali, tam nie sú kopce a nie sú tam žiadne príležitosti, to by sme museli ísť možno na pevninu, takže tam sme si museli zobrať taký dopravný prostriedok a trošku prevetrať pioniera. Takže cestuješ stále i v době
pandemie? Nějak tě to neovlivňuje? No, tak to cestovanie, to sa nedá povedať, že cestujem, to je skôr možno také dovolenkovanie, lebo to cestovanie, ktoré robíme, je úplne iné a to je viac menej, si myslím, že teraz nemožné prejsť celý kontinent alebo niekoľko štátov. V podstate tých otvorených štátov alebo štátov, kde sa dá dostať, je málo, takže ne, asi by som to nenazýval úplne cestovaním. Kamarád z Denovacké, alias Lietel Sabačica, ahoj Zdeno, zdravím tě. Mi prozradil, že tě zaznamenal s padákem někde se učit cvičit zhruba před 5-6 lety někde na Donovalech. Tak jak to probíhalo? Jak ses vlastně dostal k paraglidingu? Já jsem se dostal k tomu tak, že na Donovaloch ma kámoš previezol na padáku v tandeme a mně se to bylo v zime v roku asi 2015 sa mi zdá, alebo 14, to je jedno. No a strašne sa mi to zapáčilo. Mne sa tie padáky páčili, aj paragliding. Dokonca keď som si v roku 2010 písal denník, čo sme boli v Kazachstane na Pionieroch, tak som si tam napísal, že keď sa vrátim z tej cesty, že si urobím kurz paraglidový a že budem lietať na paraglide. No ale podarilo sa mi to teda až o 4 alebo 5 rokov na to. A ako ma previezol tento kámoš, tak mne sa to tak zapáčilo, že ja som si povedal, že musím hneď lietať a ešte v ten deň som si kúpil vlastný paraglide, taký starší, ale dobrý a začal som sa učiť. Takže ja som bol úplne totálne namotaný hneď prvý deň paraglidingu a odtedy v podstate stále lietam. Patrí vlastne takový ty úplne první začátky k těm nejsilnějším, co si na padáku zažil. Já to třeba tak mám, když jsem začal lítat, tak do dneška si pamatuju na ten pocit, když jsem se sám rozeběhl z kopce a najednou jsem letěl metr dva nad zemí a to vlastně bylo úplně to nejvíc a je to do dneška skoro to nejvíc. Tak je to taky u tebe? Ako nevím, či je to to nejvíc. Ako je to zrazu úplně jiný rozměr. To nabere všetko, lebo člověk chodí doleva, doprava, dozadu, dopredu a zrazu jde hore dole. Ale hej, mal som, aj mám doteraz silný pocit z toho, pamätám si na prvý vzlet na paraglide sám, keď som teda zlietol, ale pamätám si aj na ten prvý, čo som zlietol v tom tandeme. Ale nebol to najsilnejší zážitok, asi najsilnejší bol už potom, keď som trošku lietať vedel a bola jar alebo leto a už fungovala termika a zrazu som bol 1500 metrov nad zemou a pozeral som sa fakt na tú krajinu z výšky, tak to bol ešte asi silnejší zážitok. Ale páči sa mi hlavne na tom športe, že ja si mám každý deň nejaký zážitok alebo každý týždeň nejaký nový, že človek sa stále učí, stále niečo nové zisťuje a že ja neviem, doteraz aj som rozmýšľal, že kedy človek všetko bude vedieť o tom lietaní, že či sa to vôbec dá. Podľa mňa človek sa lietaním celý život stále učí a si myslím, že o tom paraglidingu, čo sa týka lietania a všetkého vie možno teraz 50% a stále sa učím a z toho asi nebudem vedieť nikdy. Viděl jsem i nějaké fotky, kde létáš na motorovém padáku v Cessně a tak. Tak jaké další druhy létání provozuješ? No, mám aj paramotor. Na tom chodím dosť málo, popravde, pretože teda chodím tým lietadlom. Ja mám radšej na tom padáku ten kľud, tú voľnosť a to je taký challenge, že človek vlastne stále bojuje s prírodou a snaží sa niekde doletieť. A keď už chce človek previesť na nejaký bod A, bod B, tak už na tom lietadle radšej. A neviem, čo ďalšie sa dá ešte skúsiť s lietaním. Myslím, že to mi stačí. Ešte sa dá aj, samozrejme aj nejaký balón vyskúšať alebo nejaký vetroň. To som skúsil, ale zase, že by som sa tomu venoval, to asi nie, pretože už myslím, že už mám tých koničkov toľko, že už neviem, čo skôr, takže ostanem iba pri padáku. Ten motor raz za čas, ten mám, ale nejak, ako vravím, nie úplne, že stále ho používam. A v tom lietaní na lietadle sa chcem totálne zdokonaliť, takže to je môj taký cieľ teraz, že viac lietať na lietadle. A ten padák samozrejme, vždy, keď je počasie, to už berem tak automaticky, že keď je dobré počasie, tak treba ísť lietať. Kde teda létáš na tom letadle? Který je tvůj domácí aeroklub, domácí letiště? No, na Očovej, tam jsem se učil, tam lietám, to je pri Banskej Bystrici 20 km. A
Teraz sa učím lietať na nočný výcvik, mám nočné lety, ja to v Bratislave, takže uvidím, že kam ma odvie, že kde budem lietať častejšie. Takže teraz naposledy v Bratislave, ešte budem mať nejaké lety tam z Bratislavy. A uvidíme, no, tak chcel by som sa zdokonaliť ešte aj viac na tých riadených letiskách lietať, možno také zahraničie a podobne, takže zatiaľ vrajím, ja som, čo sa týka lietadla, úplne v plienkach. Mám PPL-ko a stále sa človek učí nové veci. Za těch pár let, co létáš na padáku, nebo co si začal vůbec létat, se podíval na docela dost zajímavých míst. Povídej, kde si se všude proletěl. To je, ten padák je presne super v tom, že si ho človek môže zobrať do lietadla, že si ho môže zobrať ako príručnú batožinu. Mám padák, ktorý váži 6,5 kg, takže zoberiem si ako príručnú, do toho padáku ešte nabalím dve trička a to mi stačí aj na 3 týždne, 4. No a bol som už kade tade. V podstate na takú prvú väčšiu výpravu za Slovensko som sa vybral s padákom na Pionieri do Afriky. Takže tam som potom lietal v Izraeli, v Sudáne, v Tanzánii, v Mozambiku boli pokusy, ale nepodarilo sa, tam taká svahovačka. A v Juhoafrickej sa mi tiež potom napokon nepodarilo. Ale nevadilo to, lebo potom som ešte si opäť zopakoval Izrael, potom Turecko samozrejme párkrát, Nový Zéland, Austrália. A potom v Nepále som trošku lietal, v Uzbekistane som skúšal lietať chvíľku a podarilo sa. A potom v Brazíliu som lietal pred 2 rokmi, aj Azory, Portugalsko. A pred rokom zase v Tajsku som našiel celkom také dobré spotíky na lietanie. No a neviem, kde ešte, akože už fakt toho som dosť polietal, keď teraz tak nad tým rozmýšľam. A fakt krásne veci. Najmä myslím, že Nový Zéland akože celkom zanechal vo mne nejaké také príjemné zážitky, že to bolo naozaj krásne. A ešte Tenerife. Tenerife sme ešte boli s chalami. Takže ten padák je taký nový rozmer toho cestovania, že človek už možno toho veľa precestuje, veľa vidí, ale potom sa môže vrátiť do tej istej krajiny a lietať a vidieť z vrchu a zase to niečo nové. Takže je to super. Super vec a ja už bez padáku skoro vôbec nechodím. Vždy, keď niekde letím a niekde idem, tak si ten padák, ten 6-kilový, zoberiem za sebou aspoň na nejaký zlet. K tomu se ještě dostaneme, protože já se chci ještě ptát, kam všude na nějaká i až nesmyslná místa a nesmyslné, nebo na expedice si padák vzal. Momentíček, jo, a natáčíme stále tento rozhovor, může to být trošku syrové. Já, aby mi nevyschlo, tak si otevřu nealkoholické pivo. Co piješ ty? Víš čo, alkohol myslíš? No tak jsme pořád v té zelené zóně, já se na tyhle ty věci budu ptát později i samozřejmě na nějaké neřesti. Tak co piješ právě teď? Narážím, jestli držíš suchý únor. Vôbec nič nepijem, ale doma pijem citronovú vodu iba. To je také moje obľúbené pitie doma. My tě v Česku známe především z těch trabantích expedic. Žlutý cirkus Dana Přibáně, který ty si absolvoval na Javě 250. Vlastně. Ale ty sám vlastně pořádáš expedice na Javě Pionýr. Už jich bylo mnoho. Vzniklo i několik filmů, na ty se taky budu za chviličku ptát. Jak vlastně ti do těchto expedic zapadá to létání? Když třeba plánuješ nějakou expedici, tak už přemýšlíš, jestli povede i někudy okolo nějakých zajímavých terénů? Ano, sledujem to. Teda odtedy, jako lietám na padáku, tak hned si pozriem, že kde, ako se dá lietať, čo tam je, študujem na internete. Ale je to veľmi komplikované popravde, pretože proste my máme nejaké to tempo, niekde ideme a máme to trošku naplánované, kde musíme byť, aj končia nám víza, niekde začínajú a podobne. Takže je to dosť ťažké skúbiť, pretože je tak perfektné miesto na lietanie. Ja neviem, teraz si vymyslím hoci kde v Sudáne, lenže fúka tam stále zle a dobre tam fúkať bude až o týždeň, ale vtedy už musíme byť v Etiópii. Takže snažím sa teda lietať na tých cestách, keď sa dá, ale je to proste komplikované aj nielen počasím, ale aj tým, že sme tam
častokrát 5, 6, 7 partia a proste je mi blbé niekde odletieť, že oni teraz čakajú a nemajú čo iné na robote, tak ale využívam to napríklad, keď sa opravujú auta, ja nemám čo robiť, tak idem si zarietať na nejakom spote a podobne. Ale je to veľmi, veľmi ťažké sklobiť, pričom som si myslel, že to bude oveľa jednoduchšie. Takže tak, no ale akože vždy aj tých, ten pár krát, keď človek si polieta, že toho není veľa, že to je možno, neviem, 5, 6, 7 krát za 3-4 mesiace, tak aj vtedy si poviem, že to stálo za to ťahať ten padák za sebou. A predsa ten padák, ten lahučky je malý, sprátny, nezavadzia nejak veľmi, takže to nevadí. To už není ako dakedy, že proste ten padák so sedačkou a so záložákom nemal pod 20 kg, takže až tak obmedzujúce to nie je, aj keď ho človek napríklad mesiac nevyužije. Přece jenom, když ale jedete někudy, tak ty motorky a ta expedice, to je taková jakoby to tvoje hlavní práce, tak neodvádí tě ten pohled, třeba když se začnou dělat kumuly, jsou tam nějaké pěkné kopečky od té tvojí hlavní práce, tak jako nás všechny letce samozřejmě jsme zavření v kanceláři, vidíme z okna, že naskakují kumuly a najednou přesto, že jsme vůbec nemohli to nějak změnit, ten plán, tak najednou jsme na kopci. Tak není to takhle i na těch, není to takhle i při těch expedicích tvých třeba, že se trošičku improvizuje? Víš čo, no je to tak, jako vravíš, že prostě někdy člověk má nějaký plán, ale zrazu naozaj, že to počasí je prostě úžasné, ten kopec, který je dobrý na lietání, je možno 50-100 kilometrů mimo trasy, tak se to upraví, ale my jsme jinak kvůli tomu lietání, najmä v Afrike, ale aj v Indii potom, upravili párkrát cestu a našli sme nádherné miesta, že napríklad taká štartovačka bola označená, že tam je, prišli sme tam a zrazu to bolo krásne miesto, kde sa dalo prísť autom, kde bol nádherný výhľad a potom sme tam kempovali napríklad 3 dní a 3 dní som tam lietal, že naozaj, že boli tým miestam sme našli, boli týmto spotom, štartovačkám našli krásne, nádherné výhľady, kde by sme sa nikdy nedostali. To, akože, to sa mi veľakrát potvrdilo. A taktiež sme veľakrát spoznali zaujímavých ľudí, ktorí lietali a inak by sme ich proste nikdy nespoznali. Takže ono niekedy má výhodu, že človek zmení ten plán a že možno je perfektné počasie a krásne kumuly naskakané a vie, že teraz to bude fungovať. Tak vtedy, keď sa to vždy pri najmenšom dá, tak to určite zmeníme a využijem to. Předpokládám, že cestování a s ním spojená filmařina a vlastně i psaní je tvůj hlavní job. Je to tak? Ano. Takže jsi dobrodruh na full time. Ano, ano. Ještě okrem toho teda už doma, okrem toho filmu a zpracování toho všetkého, robím také cestovatelské prezentácie, ale teraz už od minulého roku, od marca, tie prezentácie nerobím, nedá sa. Takže tento job mi teraz odpadol trošku. Čo je trošku ľúto, lebo som to mal fakt rád. Tí ľudia proste toho človeka nabijú, zasmejú sa a stretnem zaujímavých nových ľudí a proste ten kontakt s tými ľuďmi, to je asi to najviac a to mi najviac chýba teraz. Ty si ročník 1989? Ano. Takže je ti 32, jestli správně počítám. Co jsi vlastně byl v civilu? Narážím tím na to, nebo chtěl bych se zeptat, co jsi vystudoval, nebo co by si dělal, kdybys nebyl profesionálním dobrodruhem? Já nevím, co bys tam robil, ale asi něco s motorkami bys tam robil určitě, lebo prostě mě ty motorky baví, takže já nevím, buď bys tam jich opravoval, alebo nejaké diely na ne riešil, alebo nejaké doplnky, niečo s motorkami určite by som sa snažil asi robiť, kebyže nerobím túto prácu. A ja som vyštudoval strednú školu dopravnú vo Zvolene a spolužiaci skončili ako nejakí primáci technici, alebo niektorí na polícii skončili dopravnej, iní. A tak ako tento odbor, väčšinou tí primáci technici a niektorí ešte aj mechanici, takže myslím, že niekde asi tým smerom by som šiel určite okolo aut, ale asi okolo motoriek, to ma proste bavilo vždy, takže tam by som sa držal. Poďme shrnúť tvoji filmovou
a videotvorbu, případně i nějakou literární tvorbu, tak pochlup se, co už vlastně je za tebou. Já jsem zaznamenal první nějaké ocelenější dílo Cesta malých strojů, ale to už je dráhně let. Tak, Velká cesta malých strojů, se to volá? Ano, Velká cesta malých strojů. To je vlastně film z Kazachstanu, čo jsme byli na Pioneroch prvú cestu, ktorý teda napriek tomu, že bol vytvorený len z fotiek, zožal úspech a vyhral jeden taký festival na Slovensku motorkárskych filmov za najlepší film, takže vtedy sme sa tak trošku dostali do povedomia a robili sme ho spolu s mojím kámošom, ktorý to strihal, Mišo Kúchy, a spolu s Lukášom sme písali scenár a dávali sme to dokopy a nejaký tvar tomu. A strašne to doteraz lutujeme, ako na jednej strane sme radi, že vznikol ten film, že vôbec niečo, ale lutujeme to, lebo ten film je viac menej postavený z fotiek. A mali sme vtedy aj kameru, ale zabudli sme si kúpiť v tom roku, v roku 2010, SD kartu, micro SD. A ono sa nikde nedala kúpiť micro SDčka, už na Ukrajine a už ďalej ani nevravím, hej, potom Gruzínsko, Azerbajdžan, Kazachstan. Čiže my sme mohli natočiť iba nejakých pár sekúnd, ja neviem, 15 sekúnd do internej pamäti tej kamery. Takže sme potom celú dobu, celé 2 mesiace rozmýšľali, že ktorých 15 sekúnd bude najlepších. A fakt nám to bolo ľúto, lebo kebyže máme už len vtedy proste tú kartu a natočíme pár hodín, možno 10, že by sme mali pár kariet, tak by sme z toho vykúslili určite lepšie dielo a lepšiu pamiatku. No ale my sme vtedy proste nevedeli, my sme proste ani primárne nešli kvôli tomu filmu, takže je vôbec šťastie, že niečo vzniklo. Lebo nebyť toho, že by vznikol tento film, tak asi by potom neboli ani žlté trabanty, pretože by som sa asi nezoznámil s Danom, ktorý mi písal na margo toho filmu mail, že videl film a že sa mu páči a že či neprídem do Prahy porozprávať niečo o tej ceste, pretože tam organizuje stretnutie cestovateľov, kde okrem Dana bolo vtedy veľa ľudí, pamätám si, Igor Brezovar tam bol, no a kadekdo, a ja som tam prišiel, tiež som porozprával niečo o svojej ceste, tam sa trošku porozprávali s Danom, ten mi vravel, že plánuje tú Južnú Ameriku, ja som mu vtedy vravel, že my plánujeme možno cestu okolo sveta, ešte sme nevedeli, že presne čo, ale mali sme už nejaké nápady. Ale z toho potom neskôr padlo, no a ozval sa mi Dan, že či nechcem ísť s nimi na túto cestu, pretože zhodou okolností sa k ním pridal Tomek Poliak na Maluchu a bol to taký česko-polský tým a chýbal im nejaký Slovák a Dan si spomenul na mňa, ozval sa mi a ja som teda neváhal a pridal som sa, takže potom som sa pridal k žltým trabantom a videl som, ako tam funguje, ako sa možno aj točí a pracuje a že to je trošku iné, ako sme to mali my v Kazachstane, úplne neskúsení. Takže potom bola táto Južná Amerika. Dva roky na to bola Austrália tiež s Danom a potom až v roku 2017 sme išli na pionierov do Afriky, takže až po 7 rokoch opäť bola nejaká pionierovská cesta. A to bola táto Afrika. No a s ňou sme sa zabávali ešte minulý rok v podstate, pretože ešte minulý rok sme dorábali seriál do televízii, takže sme spracovali všetko, čo sme mali a teraz už len čakáme, čo nové môžeme natočiť a kedy. Ja som pouštiel teď nejaké obrázky vlastně do toho streamu z té úplně první cesty. Ještě tady dávám ten film Velká cesta malých strojů nebo Velká cesta malých strojů po vašem je k dispozici ke zhlédnutí na YouTube. Má asi 13 minut, takže všem doporučuji, aby si to našli. Je to fajn. A samozřejmě je tam vidět ten obrovský vývoj, kam jste pokročili, protože to, k čemu se asi dostaneme teď, to už je samozřejmě trošičku jako jiná liga, i když samozřejmě ten zážitek je to hlavně o tom zážitku. Chápu to správně, že vlastně ze začátku jste to točili především, abyste měli vy nějakou památku pro tu komunitu, ale teď ten poslední film z té Afriky, to už jste asi pojali trošičku velkorysi. Přesně tak. No my jsme v podstatě vtedy sme ani netočili, ani bolo šťastie, že šiel s nami Stano do Kazachstanu, ktorý fotil
Ale nám to bolo tak jedno viac menej. Proste my sme len šli, nás to bavilo ísť na tej motorke a na nejaký výstup sme nemysleli vôbec. Ale ja som to naozaj lutoval celú dobu, takže do Afriky sme sa už poriadne vybavili. Išiel s nami Maťo, kameraman, Marek, fotograf, proste každý mal svoju úlohu a išli sme tam s tým, že proste natočíme ten celovečerný film. Že určite ho natočíme, takže že bez toho by som už možno ani nešiel nikde, lebo mi to prišla strašná škoda niečo natočiť. To je, človek sa povie, že niekde ide, že nič nebude točiť, fotiť, ale proste už možno som z tej práci tak zdeformovaný, že mi to príde taká škoda, že si to neviem ani predstaviť. Niekde ísť len tak. Mám takový nápad. Môžu teď pustiť takový teaser nebo trailer na ten film Afrika na pionýru. Má to minutu 38 a já to tady pustím. Pokud se mi to podaří, pouštím to taky z YouTube. Takže takový traileríček na film Afrikou na pionýrech. Jak je to po slovensky, Marku? Afrika na pionýry. Prvá chyba po 2 kilometroch. Zadretý motor. أنا سوداني ما حسي. ودو كتب على ودا. فيرو دا. Somalia. I need to go. German. Это злой. Střeška! Milan vravil, že našel perfektní střešku. Až to se robí vybrusí. Už ako sa mi točí hlava, takže sa bojím, či prejdem na čo. Skús uvoľniť pravú ruku, inak to nepôjde. V kinech od 26. března 2020. To mělo být. Tak jak to teda nakonec bylo? Potom to premietali nějak v lete, ale to už nebylo ono. No. Už tých divákov nebylo tak veľa alebo toľko, koľko malo byť. Ako napriek tomu všetkému to dopadlo relatívne dobre, ale nie tak dobre ako na Slovensku kvôli pandémii. Ale akože úctihodne aj na to, že bola pandémia. Myslím, že to asi až potom takedy v júni alebo júli púšťali. Samozrejme, proste v době pandémie se těžko plánuje. Nicméně, kde je teda možné ten film teď vidět? Já jsem si ho zkoušel ukrást, což se mi moc nepodařilo, ale já jenom tak nakonec jsem si ho koupil a koupil jsem si ho rád přes aerovod.cz. Takže doporučuji taky všem. Film je nádherný. Ještě si o něm budem trošičku povídat, protože mě tam zaujaly některé momenty. Tak jak je vlastně ten film teď distribuován? No je online přesně na tomto aerovod. Ještě je na Vojo. Řešíme tam Netflix. Uvidíme, jak to dopadne v jednom balíčku. Neviem, čo sa týka kradnutia, tak neviem, kde je, ale bojovali sme s tým chvíľku, takže možno sme to aj vybojovali, že to teraz nikde nie je, ale ťažko povedať. A najmä ten aerobot, ten najlepšie funguje, to vieme, že tam nikto nemal problém to stiahnuť ani pozerať online, že to tam fungovalo veľmi dobre. Opravdu všem doporučujú,
jděte tam, dá se to online zkouknout na český za 80 korun, stáhnout si do archivu za 150. Já jsem rád, že to mám. Já jsem těž rád, že jsi to viděl. Budu se bavit ještě teď možná trošku o té filmařině. Vás tam vlastně jelo, a teď abych se neto, jelo vás s Afrikou 5 pionýrů nebo 4? 5? 5 pionýrů, ale nikde jsem nezahlíd, vlastně vždycky ten kameraman byl vždycky všude napřed, samozřejmě ono se to někdy tak jako natáčí, že se jede dvakrát, že jo, tak známe to, jak to chodí, ale tak ten asi nejel na pionýru. Tak jaká byla kompletní flotila vlastně? 5 pionýrů byla kompletná, on šel těž na pionýry. Já jsem myslel, že jste měli ještě teda nějakou motorku jako doprovodnou, ne, takže bylo to prostě 5 pionýrů, včetně kameramana, fotografa. Ano. No tak to klobouček, klobouk dolů. Já nebudu nějak vlastně spoilerovat, protože ten film fakt stojí za to vidět a takže možná některý ty... Chtěl jsem se zeptat, a znovu teda, to tahání paraglidingové výbavy na cesty. Mhm. Ty jedeš na pionýru z Banské Bystrice do Jihoafrické republiky. Kolik to bylo? 11 tisíc kilometrů? 15 tisíc kilometrů. A ty si sebou bereš padák? Tak to je lehký. Řekni mi, co vlastně musíš mít, jako, co máš sebou na tom pionýru? To je samozřejmě dvoumístná motorka do města, ale teda na takovouhle vzdálenost. Tak co teda máš sebou? A co musíš nechat doma, aby si mohl vzít tu paraglidingovou výbavu? Víš čo, no ja ti to presne poviem, lebo to viem naspamäť, čo tam mám. Na prednom svetlomete mám normálne tento celý padák. Potom je tam ten perfektný výrez, čo nemá žiadna iná motorka a väčšinou máš pred sebou nádrž, ale tým, že tu máš tento výrez, tak tam obcháš obrovský ruksak, obrovský 30-40 litrový. Takže tam som mal disky, kde sme všetok natočený materiál ukladali, teda takú zálohu, pretože aj Maťo mal disky. Potom rôzne doklady a dokumenty, ktoré sme potrebovali, karnety a podobne. Nejaké oblečenie a proste, no také skôr oblečenie, no taký dosť veľký ruksak plný. Po bokoch som mal 2 náhradné motory, na komplet poskladané s balcom, s piestom, s prevodovkou a proste všetko. A vzadu som mal už iba spacák, karimatku a možno nejakú bundu alebo niečo také teplejšie, kebyže je zima, a nejaký prší plášť. Tak asi to je všetko. Takže myslím, že som to vážil, bolo to niečo okolo 50 kg. A tá motorka má nosnosť v papieroch 160. Ja som mal vtedy 100 alebo 105, takže bol som tak na hranici. Horšie bola to Maťo ešte, ten mal myslím 70 kg, ale on bol ľahší odo mňa, takže a on mal naozaj strašne, strašne veľa výbavy na fotenie, točenie, takže on bol totálne preťažený, tá motorka ledva stála na kolesách. Vy ste byli na ceste 4 mesiace? 5. 5 mesiacov. A já jsem zaznamenal, že v tom filmu je vlastně, že letíš jednou jedinkrát. Po filme je len Sudán. A ono se to tým, do toho konceptu filmu ťažko dává to lietanie. Ono to, keby to má nějaký súvis s něčím, tak by se to tam možno akože jednoducho dalo dať. Lenže nám to tam bolo ťažko dať vôbec. Myslím, že do seriálu sme potom dali viac lietania, ale tu sme dali len to sudánske. Ale lietalo sa potom aj v Tanzánii, aj v Mozambiku, aj v Izraeli. Ale toto bolo také, že top najkrajšie a bolo to pri krásnom mieste. Sice to bol iba taký zletík pri pyramídach, ale veľmi pekne tam hrali tie farby a hodilo sa nám to do toho príbehu, takže tam sme to pridali presne. Tak ja som tady teď pustil tu, dal tu fotečku vlastne, fotku z tých pyramid, tak asi určite stálo to za to a v tom filmu je to zase pekne celé natočené, takže doporučuji si stáhnout, koupit ten film a tam to uvidíte celé. Takže prostě vyplatí se mít možnost letět, i když je to na úkor toho, že by si mohl mít 6 kilo spoustu
různých jiných zajímavých a užitečných věcí. Ano, určitě ano. Akože těch 6 kg naozaj nie je veľa. Kebyže si mám brať väčší padák, tak je to už problém, ale toto je, to je taká fakt malá, šikovná, dobrá vec, ktorá 6 kg není tak veľa, to človek schudne za 2 mesiace, aj 10 na takej ceste, takže nejaký problém to nie je. Skôr sa možno človek bojí, že mu to ukradnú, lebo proste ten padák, tá výbava nie je lacná. A to, z toho som mal väčší strach, že proste na motorke to visí. Ale bolo to v takom špinavom, škaredom vreci a nevyzeralo to ako niečo hodnotné. Na druhú stranu, že kto by čo s tým robil v Afrike. Možno iba niekde na pár miestach by to vedeli využiť. Takže to som mal trošku strach, ale určite to stalo za to. A keby idem zase, tak zase si zoberiem ten padák na 100%. Taky se africké děti ptají po přistání, kolik to stojí? To je obyčejná otázka většinou tady českých dětí. Aha, víš, vůbec. To jsme ani nepýtali. Skôr pozerali riadne, že celá dedina prišla a kúkali na to, že čo tam človeka lieta. Lebo som tam svahoval taký kopec v Tanzánii. No a ale neboli vôbec takéto otázky, že koľko to stojí. Skôr sa im to páčilo a v živote to nevideli predtým, myslím. Ty si tahal sebou výbavu i vlastně na Trabanti expedici. V těch filmech jsem zaznamenal, myslím, jenom jeden let v Indii, mám takový dojem. Tak bylo to vlastně něco podobné, že si, nebo jak se na to tvářil šéf, když jsi prostě přihlásil na expedici s padákem? A akože nie, nevadilo mu to samozrejme, veď tak žiadny problém s tým nebol. Ale tam tiež naozaj nebolo veľa času a hlavne počasie mi vôbec nevychádzalo. Myslím, že som tam v Indii raz letel, potom v Nepále, potom v Pakistane sa vôbec nedalo. Čína absolútne to sme ani nemohli, pretože proste sme tam mali policajný sprievod, alebo teda sprievod, s ktorým museli ísť. A v podstate aj v Pakistane to tak bolo, ktorý nás furt ťahal dopredu, čiže tam nebola taká možnosť si niekde vybočiť a zalietať. Čiže tie krajiny boli hneď tým zabité. No a potom už len v Uzbekistane a potom už nič. Tam to bolo, akože tam som menej určite lietal ako v Afrike. Tam sa mi veľa nepodarilo s tým padákom lietať. Ale akože to, čo som lietal, tak tiež stalo za to. Aj Nepál a myslím, že tam sme tiež raz dali zábery, ale do filmu vôbec. Iba do seriálu sme dali záber, ako lietam, a to sme dali z Nepálu. Z Nepálu, myslím. Co chystáš? Protože blížíme se ke konci té zelené, seriózní. Já už to chci mít za sebou, protože chci se bavit taky trošičku uvolněněji. Co chystáš v nejbližší době? Cestování není asi teď úplně jednoduché, tak na co se můžeme těšit? Tak teraz to naozaj nie je jednoduché. Sú nejaké vyhliadky a nápady. Určite chcem ešte spraviť jednu cestu s pioniermi. Jednu takú veľkú, že by sme išli naozaj okolo sveta. To by sme si niekedy chceli splniť a už sme rozmýšľali, že to bude tento rok, keď sme sa tak pred 2 rokmi rozprávali. Ale pravdepodobne sa to posunie. Možno je o 2-3 roky. To uvidíme, že čo sa naozaj bude diať. Potom mám taký dlhoročný sen, ktorý sa snažím si splniť už možno aj teraz a je viac reálny ako na nejaká veľká cesta. A to je ísť na takej starej motorke na preteky Rally Dakar v štýle 90. rokov. A akurát teda zistujem, že ako sa dá na tie preteky prihlásiť a dostať a píšem s tým s organizátormi, takže uvidíme, ako to dopadne. Je to zatiaľ úplne iba štádiu riešenia. Vôbec neviem, ako to dopadne, ale nevyzerá to úplne zle, takže možno by som sa tomuto venoval a splnil si tento sen v tomto retre štýle. No a potom ešte taktiež aj s Danom sa jedna cesta plánuje, ktorá teda neviem, či sa podarí tento rok. Vidíme, ako to bude, čo sa bude diať. Ale o tom ešte vám zakázané rozprávať, že na čom to bude, ale nebude to na Trabantoch. Je to na to se moje dcera, která mi i připravovala nějakou rešerši na tebe a tady z notebooku
pilně z toho čerpám, tak se ptala, řekni, zeptej se ho, na čem to pojedou. Takže nesmíš? Nemůžem. Já mám embargo na to. Ani naznačit? Vůbec. Ne. Škoda, že nic nepiješ, nebo že tě nemám tady ve studiu. Dali bychom nějakýho panáka, možná bych to z tebe trošičku... Možná bych to z tebe nějak vyloudil. Ale ještě mě napadla jedna otázka. Ty vlastně už si ale, když by se to nasčítalo, země kouli na motorce objel. No, vlastně... to asi ano, to asi už aj dvakrát. Minule jsem to počítal, akože nepočítal jsem všetky moje kilometre na motorke, protože tie domáce nevím. Tie doma, čo jsem spravil, nevím. Ale na cestách jsem už prešiel, myslím, 76 tisíc. Takže už dvakrát takmer by som obišiel po rovníku. Máš to spočítaný i třeba na nějaký motohodiny, nebo prostě kolik si musel, kolik si naseděl v sedle motorek do objemu 250 kubických centimetrů? To nemám spočítané popravde na hodiny, ale tak dalo by sa to určite spočítať na hodiny. Podľa mňa tá priemerná rýchlosť tam nebola väčšia ako 30. Ale možno na pionieri ešte menej. Takže bolo to veľa, veľa hodín a potreboval by som kalkulačku po ruku, aby som to rýchlo spočítal. Ale tak, keď si človek chce spočítať, tak môže si dať 76 tisíc pri tej 30-ke možno, 35-ke v priemere maximálne. Takže přátelé, kalkulačku do ruky a kdo to první spočítá a napíše to do komentářů, tak vyhraje Fidorku, kterou si může sám koupit v Lidlu. To má aj zaujíma, protože teraz, já jsem na to nikdy nerozmýšlel, koľko jsem presadil, ale určitě veľa, hej, že keď někdo jiný spraví na BMWčku alebo Honda Afrike tyto isté kilometre, tak to bude asi za čas, který trvá třikrát méně, alebo tak nějak. Podíváme se do chatu, protože zelenou pasáž máme pomaličku, ale jistě za sebou, takže pozdravíme i naše diváky, kterých se dívá příjemné množství. Máme takové menší kino, by se dalo říct vyprodané, i když to vysílání je samozřejmě zadarmo. Takže zatím nás tady naši přátelé, diváci zdraví, takže Kraken, Fidel Castro, zdar, na tohle vysílání se opravdu moc těším. Takže zdravíme Krakena, ahoj. Kristiance. Jdeme na to, dobrý večer prajem, tak to byl vzkaz ze začátku, tak se nám to nakonec povedlo rozjet. Zuzana Danihelová, taky letkyně, čau tě, tak zdravím, Zuzko, ahoj. Radek Strassmayer, vzduch, Míro a Marku. Děkuji. Josef Maruška, zdravím z LZPT z Malých Bělic. Děkujem. Takže zdravíme taky, Pepo. Už tady máme další a další pozdravy. Jsme i chválený Daniel Mazanec. Ahoj, Dane, super rozhovor, díky. Taky děkujeme. Děkujem. Tam vidím nějaký padák, to byl nějaký padáčkař. Ano, Dan Mazanec je padáčkář a milovník taky hike and fly. Několikanásobný účastník závodů, které pořádáme každý rok na Dané. Tady uživatel 707IFLR7, velice inspirativní člověk, City Marek, Veru, Vožhenc. To byl asi nějaký emotikon, já jsem přece jenom nějaká trošku už starší generace, tak já to nedokážu úplně přečíst. Takže... Tak, máme tady další a další, takže děkujeme, že se díváte a přejdeme na tu žlutou zónu. Co ty na to, Marku? Můžeme, kludně, bez problémů. Tak, jdeme na žlutou zónu. Podívám se tady jenom do režie na Zbyňka, jestli jsem něco nepřehlíd, jestli třeba už má i nějaký dotazy. On poslouchá ten stream, on mě nevnímá. Ten stream je možná maličko spožděný, ale přehodila se nám tady žlutá, takže jdeme na žluté rozhovory. Tak. Zajímala by mě a určitě i naše diváky spolupráce s Danem Přibáněm. Nebyly v ní nějaké jisté třeba generační rozdíly? Přece jenom, Dan je už čtyřicátník, ty jsi pořád třicátník, tak zaznamenával si nějaký jiný pohled na svět a tak...
Akože ja si myslím, že na tej ceste si celkom sedíme aj nielen na ceste, aj doma, že nemáme nejaký problém medzi sebou. A možno, neviem, či je akože, ako sa správa štyridsiatnik, ale mne sa zdá, že ja som tak obklopený takými ľuďmi, ktorí majú podobné zmýšľanie ako ja. A neviem, my sa možno správame všetci ako dvadsiatnici, takže tam sa to možno zastavilo a fakt nemáme žiadny problém medzi sebou, takže pohoda, rešpektujeme sa a vieme sa dohodnúť a nemali sme nejaké konflikty, respektíve asi žiadne na ceste. Samozrejme, ja som mířil i tým třeba k tomu, že ty samozřejmě, když si šéfuješ ty svoje výpravy, tak myslím si, že tam je k tomu takový trošku, že je takový jiný přístup k tomu. Ty působíš jako totální flegmatik, tak bereš věci tak, jak jako přijdou. Uh-huh. A Dan se prezentuje spíš jako takový cholerik, nadává, jo, prostě všecko to tak. Je v tomhle tom jako rozdíl v těch povahách? To hej, to a to áno, akože on je taká povaha, ale to on skôr je taký, že to akože sa nezmení, on si tak nadáva a niečo si opravuje a sám nadáva sám sebe a proste niekedy tak vybuchne, tak ponadáva aj niekomu inému, ale akože medzi sebou my sme nemali nejaké konflikty a ja, to je pravda, že ja sa všetko snažím riešiť tak s chladnou hlavou, čiže možno to aj v tom filme potom je vidieť, že v tej Afrike je to trošku také kľudnejšie, pretože proste ja som taký flegmo, že sa proste neviem nahnevať, takže ani nemal som asi ani príležitosť sa nahnevať, to bol možno problém tej Afrike a ten tým bol úplne super. A tak Dan je v tomto trošku iný, ale akože nevidím na tom nič zlé nejak. Písničky na cestách. To je oblíbené téma a musím teda říct, že i já si někdy na cestách některé notuju, anebo i doma s dětmi si zpíváme některé vaše songy. Tak jak vlastně vznikají ty písničky jako Java 250, netěsné válce a podobně, tak jak k tomu dojde, že vlastně začnete notovat? Vieš čo, tých pesniček vzniklo hrozne veľa. Strašne. Teraz sa mnoho z nich ako spísalo do knižky, ktorú som vydával na Vianoce. Takže tam som si urobil takú pamiatku na ne, lebo mnoho z nich sme vymysleli práve na prvej ceste, ešte v Kazachstane, pretože vtedy neboli vôbec mobily, respektíve sme nemali žiadny smartfón, nič a človek iba išiel celé dni na tom pionieri a keď aj zastal, tak proste nechytil do ruky mobil a neišiel na internet a proste ako sa tak nudil, tak si proste nejak vymyslel nejakú pesničku a tak toto bolo potom samozrejme aj naďalej, ale na tých ďalších cestách už všetkých ďalších ostatných sa nám už nepodarilo toľko pesniček vymyslieť. Akurát na tejto poslednej, v roku 2018, čo sme boli v Indii, tak tedy sme si s Marekom povedali, že musíme vymyslieť nejakú svoju, že svoju melódiu, svoj text, že celé to bude iba naše, lebo vždy to v podstate bolo o tom, že sme nejakú pesničku poznali, nejakú melódiu a možno nejaké texty a upravili sme si ich na náš text, na momentálnu situáciu, na ten priestor, ten čas, ktorý žijeme a čo vidíme. No a vymysleli sme v Indii, potom ideme na cestu, to bolo úplne iba naše, aj teda je hudba. To sme vymysleli tak, že Marek vymyslel hudbu úplne perfektnú. Dan do toho vymyslel taký indický podmas a ja som vymyslel asi 80% textu, pretože Marek šiel cvičiť jogu a vtedy na nejak osvietilo a som ťukal do počítača a zrazu bol celý text vymyslený. Ale ono to väčšinou príde náhodou. Toto sme prvýkrát, že tak cieľene vymýšľali, že aj ten text som vymýšľal doma, no, na hoteli, alebo teda nie na hoteli, ale v indickej jednej izbičke na posteli a tam som to vymýšľal reálne, ale väčšinou to človek vymyslí iba tak náhodou na tej motorke, keď sa nudí, lebo fakt ideš ty v 38 hodín v kuse a
za ten čas to napadne veľa vecí. No, ja už niekedy rozmýšľam nad celým svojím životom, niekedy rozmýšľam nad životom ostatných, potom už neviem, na čom rozmýšľať, potom pesničky premýšľam, že nejaké texty vymyslím, takže na tej motorke sa dá strašne veľa toho prejsť za tie 3, 4, 5 mesiacov alebo 6, čo sme na ceste. Já jsem v dětství teda jako spolujezdec, když mi bylo nějakých 12 až 14, tak na Javě 350 jsem jako druhý byl taky z Čech až někde na Balatonu a zpátky, tak teda musím potvrdit, že já jsem si třeba hrál takovou hru, že jsem jako ten spolujezdec koukal takhle vpravo a dělal jsem slalom mezi těmi pruhy, jako jenom očima, nebo jsem si přehrával desky Hurvínka v hlavě celé, prostě od začátku do konce, tak jaké jsou nejspolehlivější metody, jak vlastně jako zabít ten čas a ne neusnout? No přesně tak to jako vravíš, lebo například si doteraz pamätám, jako někde v Azerbajdžane Ďuro krokoval taký obrubník, který byl vedle cesty a on si počítal, že aký je dlhý ten obrubník a on prišiel na to, že má, ja neviem, 1,7 m alebo takmer 2 metre a podľa toho si to počítal počas jazdy a potom vypočítal, akú má priemernú rýchlosť, lebo sme nemali tachometer. Takže takéto kravinky človek vymýšľa, lebo naozaj, že niekedy nevie, že už čo. To, ten stav je taký stav, ako na tej motorke po tých x mesiacoch človek doma nikdy nezažije, lebo doma máš furt čo robiť, niečo na dome, na byte, upratať, nejaké papiere, práca, kámoši, tak proste tak rýchlo ide človek, ale na tej ceste, keď ideš na tej motorke a naozaj nemáš čo a proste ten životný štýl je úplne iný, tak to fakt akože vznikajú rôzne nápady a myšlienky také, ktoré si človek naozaj nevie ani predstaviť. A tým je to možno aj zaujímavé potom tá cesta, že čo toho člověka napadne. Přijde ti někdy, že i když ta motorka jede třeba pořád stejnou rychlostí, takže někdy jede vlastně úplně mnohem rychleji a někdy se vleče, přestože jede třeba pořád úplně stejně. Áno, tak někdy mám taký pocit, keď je možno zlé počasie a prostě idem možno takisto, jako keď je dobré počasie, len už chcem být někde pod nějakou strechou skrytý, aby nepršalo na mě, tak vtedy se mi zdá, že vleče. Niekedy je perfektné počasie, vidím krásne veci okolo seba, hory alebo niečo podobné, jazera. A vtedy sa mi to možno zdá, že idem rýchlo, že už som to prešiel, škoda, už to nevidím. Takže asi podľa toho, v akej situácii sa človek nachádza, že či náhodou neprší, či náhodou na neho nepečie slnko, alebo tak, podľa toho, že kde sa nachádza práve. Jak si na tom s jazyky? Dosť zle. Ale anglicky. Ja som, keď sme vyrazili na prvú cestu, tak som nevedel skoro nič, ale naučil som sa tak trošku rusky v Kazachstane, keď sme šli do Kazachstanu a do Ruska. Potom už akože v Rusku, keď sme išli vo Volgograde taxikárom, tak sa ma taxikár pýtal, že kde som sa učil rusky, že viem dobre rusky po 2 mesiacoch, ale ono to nebolo až tak komplikované, pretože proste tých slov je veľa rovnakých a tých pár iných sa naučíš a potom tam dávaš ešte nejaké medzinárodné a už sa fakt dobre dohovoríš. Ale potom som dosť rýchlo zabudol rusky, pretože 2 roky na to sme šli už do Južnej Ameriky s Poliakmi a naučil som sa poľsky a všetky ruské slovíčka som zabudol, čiže teraz už viem iba poľsky. A rusky už zase zle, keď som bol teraz naposledy v Rusku aj na Ukrajine. A anglicky som tiež vedel úplne zle, ale tak potom v Austrálii som sa zdokonalil, v Afrike som sa tak africky naučil a teraz akože dohovorím sa, veľa rozumiem, ale keď idem do takej brutálne komplikovanej debaty, tak mám problémy. No, ja tady teď pustím takovou ukázku zase ešte z toho filmu z Afriky, kde ale si myslím, že ty ukazuješ, že dokážeš rozumět docela všemu. Tak to je jenom taková kratilinka ta ukázka. Nejlepší ofis, jaký jsem kdy v životě viděl.
teda, to není opis, to je, tam je okienko, podrý, to je hraniční, to je hraniční prechod. A to musíme vypísať. Plavíme sa po Nasirovom jazere. O pár hodín dorazíme do sudánskeho mesta Wadi Halfa. Tak já se omlouvám, možná jsem to pustil o chviličku později. Tady to asi bude. Počkejte, tady to bude. Tak zkusím, zkusím. Je to pořád dobrý výsledek. A tady, tak pozor. Tak teď to pustím. Preložím ti, čo vraveli. Že štartujeme do Sudánu, užijte si šťastnou plavbu. Tak tady, tak to byl zase malinký takový technický problém, ale to hlášení toho rozhlasu si úplně perfektně přeložil. Co jiného by vlastně říkali, že jo, na té plavbě, než že... Přesně tak, no, to byl typ, ale asi jsem se trafil určitě. Půjdeme na další, tady otázečku. To mě hrozně zaujalo, že vy jste na těch cestách vlastně v jeden den potkali, nebo nepotkali jste nikoho, jenom prostě domorodce, a najednou v jeden den jste potkali hned několik Čechů v té Africe, tak jak je tohle to vlastně možné? Nevím, no to bylo tam, aj to vravím v tom filme, že tam asi vybuchol vesmír, protože to byl den, kdy jsme na Pioneroch spravili 10 000 kilometrů. Asi 3 kilometre pred tými 10 000 sme sa stretli s jedným chalanom z Čech, ktorý išiel na čezete okolo celej Afriky. On potom s nami šiel ešte tie 3 kilometre, aby sme mali rovných 10 000. Tam sme sa ešte rozprávali. Stojíme a zrazu oproti ide nejaké auto a tam prichádzajú ďalší 4 Češi. No a fakt paradox toho celého je to, že sme už boli 3 alebo 3,5 mesiaca na ceste. A my sme nevideli žiadneho Čecha ani Slováka a zrazu sme stretli aj tohto chalana na motorke, aj týchto štyroch ďalších. No a bolo to veľká sranda, veľká halus. A fakt neviem, čo sa stalo. No asi naozaj tam vybuchol vesmír, alebo čo, proste 10 000 kilometrov a muselo sa stať niečo divné. Tak sa stalo niečo divné. Potom som sa samozrejme ešte s chalanmi aj stretol na Slovensku alebo na nejakej mojej prezentácii. Potom prišli títo český kamoši z Malavy a bola to fakt riadna náhoda a úplne perfektná scénka aj do filmu, takže sme mali strašnú radosť z toho a vôbec, že sme už videli nejakého Čecha alebo Slováka, alebo sme si mysleli, že už nikto necestuje po tej Afrike. Ty určite rád jíš? Je to tak? Tak... Akože asi každý rád je. Áno, áno. Spíš, kde je teda, jakou kuchyni máš nejraději? Nejradšej Slovensku, Banskobystrickou. Ale co bys doporučil teda v Banské Bystrici? Ja všetko akože rád ochutnávam. Ja nemám nejak problém s jedlom. Jediné, čo nemám rád, sú rajčiny, paradajky a hryby, úby, to tiež nemám rád. Nemáš rád rajčata? Syrová? No, nie, nemám. To je zvláštní, to moje dcera taky ne. No, pár lidí poznám, čo to nemá rado, ale nie je veľa. Takže k té, a z té světové kuchyni, tak kde ti nejvíc chutnalo? No, Áziu mám nejradšej asi. V Ázii tam dobré varia. Proste aj indické mám rád, tak to je tiež Ázia, alebo Indonézia, Tajsko a tieto miesta, to tam je chutí proste, tam fakt sa vedia vyhrať s tým jedlom. A potom inde už moc nie, tej Afrike, to bolo také jednotvárne viac menej, väčšinou nejaké meso, rýža alebo meso, hranolky, tam som si nejak nepochutil.
akože nevravím, že to bolo zlé, ale nebolo to nič výnimočné, ako v Ázii alebo v Indii. A zase ešte v Južnej Amerike tiež bolo super, tam boli zase v Argentine tie stejky obrovské, tam sa naučili stejky, takže to mi tiež chutilo. Ale asi fakt tá Ázia je pre mňa top, ak teda nepočítam domácu kuchyňu, lebo veľom si najradšej tie naše jedla, slovenské, české, vyprážaný sír, halušky a takéto jedla. A teraz ich ale nejem, lebo prestal som jesť také ťažké veci a chleba a múku a zemiaky a také, aby som schudol. Takže teraz skôr raz za čas si dám nejaké mäsko a zeleninu prílohu, také ľahšie veci, lebo som už bol tak ťažký, že som nevládal s padákom chodiť na kopec, takže teraz som zo 104 dal na 82, 22 kilo dole. Pěkně, pěkně. Ale aby jsme se z toho lifestyle dostali zase zpátky k létání. Mám takovou otázku, jaký ty máš vlastně pohled na to legální versus nelegální létání? Protože samozřejmě působíš jako člověk, který má takový volnější přístup k životu, ale na tom padáku jsi asi taky to všecko udělal nějak, jako, jak by mělo být. Děláš si výcvik, takže už je z tebe, řeknu, PPL pilot, takže asi tohle to nějak jako nepodceňuješ. No, tak nie, no normálně, mám papíry, všetko samozřejmě. A tak ťažko povedať, ako sa na to pozerám. Ten padák je taká pankáčina, je to taký bicykel. Ale zase myslím, že tie papiere a tie skúsenosti a ten výcvik je potrebný, aby človek proste vedel a nezabil sa, pretože naozaj, keď ide človek prvýkrát do vzduchu, tak nevie nič o vetre, nevie, kde ho čo môže čakať, o termike, o rotoroch, takže neviem, či by som to úplne podceňoval, že by som sa učil na vlastnú pesť. Určite treba ten výcvik absolvovať a zdokonalovať sa v tom. A určite tam treba aj dodržovať nejaké pravidlá, hej, že nebudem v termike točiť na jednu stranu a potom druhého tam stretnem, ktorý točí na druhú. Takže myslím, že tie pravidlá sú proste potrebné preto, aby to letectvo fungovalo aj na padákoch a o lietadlách ani nevravím. A v té cizině asi prostě někde v Indii to asi neřešil, nebo někde u pyramid? Tak tam to neriešiš, lebo tam ani nikdo nelietal, ale určitě ty pravidla nějaké musí být. Prostě nejde to bez toho, žiaľ. Je to šport, pri kterém se tím může stať ľahko zle. Dáme tady jeden dotázeček od diváka. Restaurácia Aerorest. Ahoj tě, výkony na padáku. Vzdálenost, hodiny a tak dále. A nebo jenom rekreačně. PS, pozývám na posezení do restaurace k nám letisko Prievidza. Robo, děkujem. Příjemný rozhovor. Tak taky děkujeme a doufám, že to pozvání platí pro nás oba. No, na letisku Prievidzi jsem už bol v restauraci zo 2-3 krát, keď jsem tam pristával. Dobrá reštika jinak, super. A čo sa týka padáku, tak akože snažím sa aj prelety nejaké robiť. Mám najväčší asi 60 niečo kilometrový, potom tam je taký 55 a potom samé 30, 20 a podobne. No a dokopy už tých hodín je fakt veľa, to už je cez 250, takže na tom padáku mám odlietané a dám 4-krát alebo 3,5-krát viac ako na lietadle s motorom. Čiže na tom padáku naozaj, že stále, keď je dobré počasie, lietam. Ale rozmýšľam v okolí Prievidze, tam som asi ani nelietal vôbec. Väčšinou chodím v okolí Bystrice a Nízke Tatry, alebo Veľká Fatra a podobne. Ale určite sa ešte stavím, kedy na letisko v Prievidzi, tak rád prídem, lebo tú reštauráciu mám rád. Takže možno, keď bude nejaké pekné počasie, tak sa tam stavím. My jsme tam také několikrát byli, je to velice příjemné, moderní letiště. Vede tam okolo jakási cyklostezka, takže tam okolo jezdí na bruslích i docela hezké děvčata. A létají tam pěkná letadla, vlastně hodně plachtařských závodů, a co je pěkné. A dynamiky. Ano, dynamiky se tam vyrábějí přímo na letišti.
Vôbec Prievidza bolo prvé letisko, kde som pristával, lebo keď som šiel na taký prvý let zoznamovací, tak to sme šli z Očovej do Prievidze. Si pamätám, to bolo asi pred 2 rokmi, ono vtedy tam ešte stavali asfaltovú dráhu, asfalt, čiže ešte tam niekde nabok na trávu sme pristávali. V 2018 asi. Tady psali Kristian C. a David Šachl obrázek, že neměli obraz, to když jsem pouštěl tu ukázku, jak jsem to zvoral, já tady mám moc těch čudlíčků, tak prostě jsem to stříhat si sám režii na 4 kamery, někdy víc je méně, tak se omlouvám, ale pak jsme to snad napravili. Musím ti něco povedat teraz, jsem povedal, že někdy je viac, menej, to je pravda, učili jsme se pristávat teraz v Piešťanoch a dali jsme si na dráhu najviac svetla a zistil som, že to je teda menej, lebo zrazu som bol tak oslepený a nič som nevidel, že lepšie mať teda menej osvetlenú dráhu večera, tak sa učiť. Takže nie vždy viac je viac. Tak, přesně tak. Botas. Přesně tak. Máme tady nějaký další dotaz. Jak dlouho trvá připravit doklady na cestu, jako byla Afrika? Vůbec jak dlouho trvá ta příprava? No to tak pol roka zhruba, pretože my sme riešili víza samozrejme a tak to riešila moja priateľka, ona má vízovú agentúru a je šikovná, takže to nás veľmi odľahčila. A vždy nám teda víza rieši. Potom sme riešili trajekt. My sme vôbec nevedeli, že ako sa vôbec do tej Afriky dostaneme, pretože cez Sýriu to nešlo a ani nejde. Cez Líbiu to tiež nejde. A vlastne nejak to nejde a všetky trajekty boli zrušené, tak my sme šli takou kargo loďou v podstate z Talianska do Izraela a bolo to dosť komplikované a dlhé dohadovanie, možno trojmesačné. Takže to tiež dlho trvalo. Potom museli sme vybaviť karnety na pioniere, aby sme jednoduchšie teda prešli hranicami. Niektoré hranice by sme bez nich ani neprešli, napríklad egyptské, možno sudánske. A čo ešte, no potom už peniaze, no sponzorov a podobne, takže to pol roka na to treba určite, intenzívne. Čtu tady další dotazy a malinko žárlím teda. Tady Káďa Teichmanová, nechceš si s náma zaplachtit něčím pořádným? Nabízíme Větroň, dál, výše a rychleji, Barča a Káďa, teda holky. Barča Moravstová, Káďa Teichmanová, mně jste to nikdy nenabídli, tak proč Markovi? Já nevím, no tak akože já se rád preletím na hocičom, zkusím rád, takže keď se bude dať dostat do České republiky, tak prečo ne? Tady se o tebe přetahují, tady tě zase Josef Maruška, u nás si můžeš dát wellness, oficiální a neoficiální, ano, LZPT, letiště Partizánské, taky viem. Znám velice oficiálné i neoficiálné kúpele. Viem, kde jsou tam kúpele a neoficiálné, no, to by som sa prišiel zohrieť veru, trošku kolby. Takže zveme i do Partizánského, jsme samozřejmě, Josefe, rádi, že se díváš. Jdeme na další dotázeček. To je možná zase trošičku od toho létání. Pionýry, Java 250, co? Kozí dechy. Já mám kamarády, partu kamarádů, kteří jezdí na těch mopedech a dělají každý rok takovou velkou výšku. Vždycky jich třeba vyrazí 30 a do cíle dojedou 4 a tak. A to nejenom jako kvůli tomu, že ta technika třeba zklamé, ale že samozřejmě jsou různé karamboly nebo je nepustí dál už třeba restaurace nebo něco takového, tak máš nějakou zkušenost s kozím dechem? Nemám, popravdě. Ono v podstatě, já jsem se k týmto starým motorkám dostal a najmä tým pionierom tak, že aj na tu prvou cestu, že to byla prostě lacná motorka, že to byla motorka s papírmi, která stála 5000 korun vtedy a mohol som na nej ísť kdekoľvek, preto som si ju kúpil. Kebyže pred 13 rokmi, keď som si kúpoval pioniera, je nejaká iná lacná motorka, na ktorej môžem niekde ísť, tak teraz asi cestujem na tej inej motorke. Takže teraz si kúpovať nejaký kozí dech,
to by bol asi problém, lebo tie motorky sú drahé. Takže mne sa na tých pionieroch práve páčilo to, že sú lacné. Teraz kebyže som mladý a mám možno 18 alebo 17 a chcem niekde na motorke ísť, tak by som si musel nájsť nejakú inú a vymyslieť nejakú inú motorku, pretože pioniera aj kúpiť v dnešnej dobe je strašne drahé. Takže s kozím dechom asi nikdy nič nebude, ale rád sa na to pozrieme, nejaké také závody samozrejme. Cesty a tvoje nemoci a zranění. Zmíníme teď ještě ve žluté části. Vlastně v Peru a v Bolívii jsi si dvakrát vykloubil rameno. To nesouvislo nějak s létáním nebo něco? Nebo jak se to stane vlastně, že ti to začne takhle vypadávat? Tak já jsem aj trošku motocross jazdil, country cross enduro a tam už sa to poškodilo párkrát predtým. No a nemal som to úplne v dobrom stave, pretože myslím, že pár mesiacov pred tou cestou som si na motorke vyklopil rameno na motokrosovej. No a hral som takto volejbal s takými deťmi v Peru a raz som tam mal takú šupu a vypadlo mi rameno proste. Nebolo to zrastené a aj naskočilo naspäť hneď. No a potom druhýkrát, to už bolo už úplne oslabené, plus človek stále ide na motorke v polohe, ktorá není nejak veľmi zlá, ale proste tie vibrácie, ten vietor, zima, teplo a podobne, no není to dobré. Tak bolo pravdepodobné, že opäť sa mi niečo stane. A to sa mi stalo pár tisíc kilometrov ďalej, keď som ráno vstával, a iba som si balil karimatku takú nafukovaciu a snažil som sa s nej vyfuknúť celý vzduch a tlačil som tak na to veľmi a potom som sa ako tak, neviem, pridržal jednou rukou a zase vypadlo rameno. Takže, hej, to boli také zranenia, ktoré boli blbé, ale dalo sa to vykryť a mohol som pokračovať stále aj s nimi, že nebola to zlomená ruka, že človek nemôže jazdiť, že nahodilo sa to naspäť a išlo to. A potom už našťastie mi nevypadávalo nejak rameno odtedy, lebo dal som si to dokopy. Potom, čo som ešte mal také za zranenie? No potom som už nejaké zranenie asi nemal, takéto. Akurát v Afrike maláriu. Mm-hmm. Môžu pustiť ten, jenom tady ten kousíček z toho filmu? Nech sa páči. Jak je to vlastne bylo v Mozambiku, je to tak? V Mozambiku bola malária, ale ja si myslím, že sme sa nakazili už skôr buď v Tanzánii, alebo Malávii. Mozambik je zhruba, kdy ste to zistili, jak daleko od domova? No, tak tam sme mali nejakých 11-12 tisíc kilometrov vtedy. Pustíme si tú krátkou ukázku, ja už to tady mám najetý a tentokrát sa pokusím to dát i s tím obrázkem. Takže jdeme na to. Z nášho kokosového sna nás vtiahla späť do reality porucha Vajdovej motorky. A ňou to ani zďaleka nekončí. Je toto možné? Jak ja som ešte rozmýšľal, že mám teplotu, že by som spravil test. Malária? Nie, to neviem. To nie je ono? Ja to je na krv. To zoberieš krv. No. Takto. Takto tlačíš? Toto neviem, čo je. Čiže tuto potrebuješ, týmto klapneš krv a toto tam k tomu pridáš. To celé tam? No nie, takto tam teraz chyti. Pichneš. Tam ti ale celé toto? Mám pichnúť tam? No. Celú to ono. Raz, dva. Tam do bude to dosť? Dierky. Bude to dosť? Asi hej. Neviem, ja si myslím, že to je pozitívne. Marek? Marmalari. Díky.
To je super správa. Fú, už ako sa mi točí hlava, takže sa bojím, či prejdem dačo. No já si myslím, že jako ukázka stačí, protože samozřejmě film pokračuje tím, že jste i v místní nemocnici. To se mnou teda hodně otřáslo, jak ty záběry, tak ten průběh. A i tohle to vlastně doporučuji. Fakt si ten film pustěte, protože i teď, když na toho vzpomínám s tím, řeknu, několika hodinovým odstupem, tak mi z toho jde mráz po zádech. Tak to asi není úplně situace závidění hodná, když zjistíš, jako Vajda, ještě ke všemu výpravy, že seš s proměnutím v prdeli? No, tak jakože trošku jsem se zlákol, že čo bude. Či náhodou neskončí celá ta cesta, že čo se bude dělat, či budem v nemocnici mesiac, alebo či se vůbec dostanem z té nemocnice. Takže bylo to tam trošku nepříjemné a fakt mi bylo zlé a naozaj jsem možná neviděl světlo na konci tunela, že by malo být lepší. A ty zábery to trošku přibližují, ale ta realita se do toho filmu nedala dostat, ta byla ještě horší asi jako ty zábery. Fakt to bylo naozaj zlé. No ale našťastie, opět jsme mali šťastie, jako vždy máme, nás tam stretla jedna velmi milá paní, která je původem z Portugalska a Mozambik je portugalská kolónia, žije tam a bola někoho pozrieť v tej nemocnici. No a potom nás uviděla, teraz je na záberu, Ester. No a fakt sa o nás krásne starala, vybavila nám lepšiu izbu a chodila za nami ráno, na obed, večer, čajíky nám dávala, jedlo a prostě vedela, že možno ako na to, aby človek sa z tej malárii dostal, nejaké vitamíny C a nejaké lieky nám nosila ešte iné, okrem tých, ktoré nám dávali v infúzii. No a možno vďaka nej sme sa tak rýchlo dali dokopy a mohli sme ďalej pokračovať. My sme v podstate po 10 dňoch v nemocnici a takých 2-3 dňoch ešte u nej už pokračovali ďalej. Je pravda, že ešte 10 dní sa mi tak točila hlava, ešte nebolo to úplne dobré, ale dalo sa už jazdiť. Takže potom som si tak na konci toho všetkoho aj povedal, že síce zlá skúsenosť, hrozná vec, ale do filmu dobré, ako taká zápletka. Takže keď človek aj točí film a náhodou sa stane niečo zlé, to je výhoda toho filmu, že si môžeš povedať, že to je dobré. No, drsné samozřejmě. Asi drsné a zase v tom filmu je to, musím říct, velice drsně a autenticky popsané. I ta atmosféra prostě v té nemocnici. Malárie není žádná sranda, no? Ne, je to žádná sranda, to je pravda, no, je to nebezpečná věc. A třeba se možno víc chránit, my jsme těž tedy s Marekom mali na háku, nestavali jsme si stan a přišlo to, no. Takže stavať stan a repelent a je možné, že to člověk nedostane vtedy. Byl tohleto vlastně jeden z takových těch nejvíc momentů na tvých cestách, kdy jsi byl nejvíc down, takový ten nejkritičtější moment, kdy už jsi si říkal tady, ale teda jde opravdu už jako hodně do tuhýho. Asi, hej, asi to bol taký najhorší moment, čo sa týka fyzickej kondícii, že ja som naozaj nevládal ani žiť, ani chodiť, ani rozprávať, ani rozmýšľať. Asi okrem tejto malárii, neviem, či bola takáto situácia. Viem, že v Indii rok na to, potom 2018, mi bolo dosť zle, že som tiež nevládal, mal som teplotu, zdačoho, ale to trvalo deň, ale toto bolo fakt, že zlé a trvalo to dlho, takže akože, kebyže to nezažijeme, tak sa nenahnevám. Ale už keď sme to zažili, tak vravím do toho filmu. Ty si stejně hrozná, to řeknu s proměnutím, mrcha. Ty prostě to nemůžeš ale chytit sám. Ty teda, když už v tom špitále seš, tak musíš mít sebou i nemocného fotografa, no, který to dokáže i natočit. No, jsem si dobral za sebou. Přátelé, zase říkám, podívejte se na ten film nejenom kvůli tomuhle momentu, ale
Takhle, musím říct, že se mi na té tvé tvorbě líbí, že to není jenom prostě ta legrace, roadshow, hurá, hurá, ale že je tam hodně vidět i to, kudy jedete. A není to vlastně ten cestopis zase, to, jako že byste popisovali, kde jaké památky je to o té cestě, ale že si myslím, že jezdíte s očima otevřenýma a vnímáte, co se okolo vás děje. No, já jsem to chtěl tak urobiť, aby to bylo vyvážené, aby tam bylo z každého rožku trošku, takže to myslím, že se nám podarilo spolu s Maťom v Strižni. A ještě jsem chtěl k tej malárii povedať, ma napadlo, že to byla taká halus, že prvýkrát, keď mi bylo vlastně zle, tak to bylo 25. apríla a to jsme byli na ceste akurát 100 dní. To bylo výročie, že z týden na ceste. Vtedy jsme mali s Marekom meniny, a dokonca bol ešte Svetový deň malárie. Takže my sme to mali tri v jednom, keď sme dostali maláriu, respektíve keď som dostal ja, pretože Marek dostal až deň po mne, aspoň teda prejavy. Takže takúto halus sme zažili maláriou. Teď sme sa bavili o tých momentech, ktoré byly vlastne akoby nejvíc, kdy ste byli nejvíc dole, tak řekni dva, tři momenty, kdy si naopak byl úplne nejvíc nahoře. Který by si z těch cest vypíchnul jako to je, proč to vlastně celý dělám. Tak teraz, nevím, teraz či to zobrať tak komplexně a zobrať všetky cesty do úvahy a porozmýšlet nad tými nejlepšími, které mi se mi tak vryli do hlavy, alebo ísť iba do Afriky. Ale ak mám ísť do Afriky, tak určitě silný moment pre mňa bol, keď sme sa konečne nalodili na tú loď, lebo to fakt v tom filme ani nie je, ani nikto o tom nevie, aké to bolo komplikované vybaviť tú loď a dostať sa na ňu. A keď proste pomaličky odišla z toho prístavu, tá studená Európa sa už tak zďalovala, lebo to bol akurát január, leden, strašná kosa, to v Taliansku bolo ešte akože ako tak. No a že už sme išli na to šíre more a už som vedel, že pred nami je Afrika. To bolo silné a proste som bol šťastný, pretože ja som sa normálne bál, že či sa to podarí, že či tá loď naozaj pôjde, či nás tam odvezie. Takže to bol asi taký top moment. No a druhý top moment z tej cesty bol potom, keď sme sa dostali na Strelkový mys, na najjužnejšie miesto toho kontinentu, že si človek uvedomil, že naozaj prešiel na tej úplne maličkej motorke s obsahom iba 50, čo je fakt pol decáčik, tak veľa kilometrov a tak obrovský kontinent, ako je Afrika, že ho prešiel celý, že fakt celý od severu až úplne po juh, až na Strelkový mys, na to miesto, na ktoré som sa pozeral ešte pred pol rokom, iba na obrázkoch, že ako to tam vyzerá, že wow, to bude cool, ak sa tam náhodou takedy dostaneme. Lebo my sme mali taký prvotný plán, že ak sa nedostaneme na Strelkový mys, že sa musíme dostať aspoň pod Kilimandžáro, aspoň pod strechu Afriky. Ale to by sme asi neboli spokojní, kebyže sa nám podarí dostať iba pod Kilimandžáro. Takže sa nám to podarilo až tam a to boli také emócie a také neopísateľné stavy, ktoré sme tam mali, že to neviem ani vysvetliť. No proste brutálna radosť a všetko zmiešané v kope a fakt bol som strašne šťastný. My sme to dokonca ani nevedeli poriadne natočiť, keď sme tam boli, lebo my sme mali také emócie a také myšlienky, a že sme až zabudli proste natáčať poriadne. Takže potom to, ťažko sa nám to strihalo a dávalo dokopy ten koniec. No. Ale to bolo fakt silné. To boli také dva top najsilnejšie momenty. Pomaličku sa budeme blížiť k závieru žluté časti. Ešte tady ale mám nejaké dotazy, ktoré možná k tomu patří. Kde získáváš informace, která země je a jak průjezdná? Problémy na hranicích. Mm-hmm. No, tak různě, ale většinou se informujeme ještě od lidí, kteří tam byli predo mnou, ak tam náhodou nějaký byli. Ak neboli, tak potom ešte celkom funguje, že človek niekoho stretne a spýta sa ho po ceste, ale väčšinou to je fakt častokrát tak na pankáča, že človek ani nevie, čo ho čaká. Čiže tuto v Afrike to najmä tak bolo, že my sme naozaj nevedeli, čo nás čaká a preto sme boli 3 dni na hraniciach v Egypte, lebo proste sme nevedeli, že do čoho ideme. A
a nemali sme nejak zistené tie informácie dopredu, čomu sa vyhnúť a čo urobiť, aby sme tam 3 dni neskysli. Takže veľakrát ide človek na také miesta, kde fakt nikto nebol pred ním, alebo nepoznám nikoho, alebo neviem sa na nikoho nakontaktovať, ktorý tady prechádzal. A je to potom trošku komplikovanejšie. Ale paradoxne miesta, kde sme si mysleli, že to pôjde jednoducho, to šlo zložito, ako som už spomínal v tom Egypte. A potom taký Sudán sme si mysleli, že bude problémový a tam sme nevedeli, že sú hranice a už sme boli za nimi, už sme pokračovali v ceste. Takže neviem, či sa dá na to ako pripraviť a zistiť si tie info, ktoré treba, ktoré sú potrebné, lebo ono sa to aj dosť rýchlo mení. Takže najlepšie je možno len ísť a mať čas, že človeku nevadí, že niekedy skysne na nejakom mieste viac ako hodinu alebo viac ako deň. Tady se ještě ti někdo připomíná, Kristiánce, připomíná se za parašutisty Prievidza? Asi tam máš nějaký možná dluh, že ti nabídli, že si můžeš skočit, nebo to můžeme vzít jako, že tě zvou? Já rozmýšlám, ale nevím, co jsem tam s kým řešil s parašutistami, ale zkusím si vzpomenout. Ale no, nevím, já bych to považoval jako, že tě zvou, aby jsi si skočil, tak to se asi... Tak dobré, jdem. Tady ještě píše Tomáš Varga, Marek, na jar treba prevětrať blaníka v termike, to je potřeba asi vždycky. Spolu s Tomášem jsme v letě pekne vytočili nad Očovou, no, takých, už ani nevím, ako vysoko, ale bolo to dosť vysoko. Veľmi vysoko. A aj dlho sme sa držali pekne, že nám to vyšlo iba navijákom, sme boli myslím 300 metrov a potom až do 2000 alebo cez 2000. Takže no, keď bude už jarná termika, tak určite pôjdeme. Rád pôjdem. A tady Káďa si mě udobřuje. Míro, tebe přeci svezeme kdykoliv a čímkoliv. Tak beru za slovo, abys taky nemachroval na mě. Že... Možná spolu. Tady jsou nějaké osobní vzkazy. No, Krakené, můj tandem. Dneska si tady povídáme s Markem Slobodníkem, a ne o tom, jak já jsem tě vezl na tandemu. Jenom řeknu, to jsem vezl kamaráda z Kobaly ve Slovinsku na tandemu jeho první let a skončili jsme trošku po větru dole na přistávačce a on měl za bundou plno kravinců, protože jsme to jeli asi 10 metrů po břiše, tak to se dodatečně omlouvám, ale stane se, že? Stává se, no, tak někdy se dá proti větru přistát. Je, že to člověk stihne. Přátelé, půjdeme na červený semafor. Je vás tady stále dost, diváci neubývají. Nějaké dotazy byste mohli klidně poslat, ale já tady ještě dobrou půl stránečku do červeného semaforu mám, takže přepnu nám na červenou. To se začínám bát, nebo nevím. Bojí se? Rychle si něco nalej. Nic nemám, iba citronovou vodu, takže... No, já dopím birela nealkoholického, mám tady ještě jednoho ovocného, no na dálku v lednici tady máme spoustu dobrot, tak snad příště, až to bude osobně, tak až budeš mít 72 kilo a nebudeš hubnout, tak třeba něco popijeme. Červený semafor. Začneme hodně tak jakoby dovážna a vlastně přecházíme od těch nemocí. Myslel jsi někdy, že tohle už fakt nedáš a že už jako, že fakt jde jako hodně do velkého jako maléru, nebo bál se skutečně někdy, že tohle to by mohlo být už jako fatální? Že konec, že zomřeme, že už... No, že prostě, že něco, že se prostě děje něco, z čeho třeba se nevypotíš, jo, co nevyležíš, nebo před čím neujedeš, nebo se neschováš. Čo iba raz v živote sa mi to stalo, takáto vec v Afrike práve, a keď si videl film, tak si asi spomínaš... Ja to tady mám pripravený, je to 43. minúta, 30. vteřina. No, tam prišli takí zaujímaví ľudia za nami v Etiópii v noci na takom pick-upe a bolo ich tam veľa a ozbrojených a vyzerali ako teroristi fakt v takých dekách. Zabalení a tvrdili, že to tam nie je bezpečné a že musíme ísť s nimi. Potom sme sa dozvedeli, že akože s nimi na policajnú stanicu, ale vôbec sa nám to nezdalo.
Ale ťažko bolo odporovať ľuďom, ktorí mali v ruke kalašníkov, tak napokon sme sa pobalili a išli sme. A bola úplne brutálna tma, rozbitá cesta a nikde nič, žiadne domy ani nič podobné. Maťo ten ešte mi vravel teraz nedávno, že bol pol kilometra za nami, že kebyže počuje taký výstrel, že by utekal preč. No a potom sme zastali pri takom dome, takom dvore. A tam už mi naozaj lepilo, lebo proste som tam nevidel nápis polícia a proste bolo to nikde, že nič okolo nebolo. A tam nás posielali, vyskočili sa jej korby a zo zbraňou nás posielali dnuka do toho dvoru. A vtedy prišiel za mňou Ondrej a vraví mi, že Marek, to sa mi nezdá, že to budú asi, to nebudú policajti, to budú takí teroristi, alebo ja neviem. A ja som vtedy sa úplne totálne bál a tiež som si myslel to isté, len som mu odpovedal, že nech nemá strach, že to budú policajti. No, nechcel som tam nejaké stresy robiť, ale myšlienky som mal také, že som rozmýšľal, že či budú za nás pýtať nejaké výkupy a že či to, za nás, že či to vláda naša zaplatí alebo čo sa bude diať. Fakt také myšlienky som mal. No a vošli sme dnuka a zrazu tam bol proste policajt v uniforme. To mi padol kameň zo srdca, napokon teda to nebola policajná stanica, ale väznica, ale boli to naozaj muži zákona a nič zle sa nestalo. Len proste celé to tak vyzeralo a človek mal také myšlienky hrozné, že sa mu to nezdalo, tak vtedy som sa bál, ale nebolo sa treba báť, len to divne vyzeralo. Inak nič takéto strašné sa už nestalo. Ja som tady měl připravenou tú ukázku, ale ty o tom tak hezky mluvíš, ja ji nebudu pouštět a zase doporučím, stáhněte si ten film, kupte si ho, protože to je moment, kdy, když jsem si dělal tu přípravu a poznámky, tak tato otázka vznikla právě v té 43. minutě, 30. vteřině, kdy i ve mně prostě doma v posteli, kde jsem si to prostě, kde jsem si to na tom notebooku pouštěl, hrklo a říkal jsem si teda, tady bych asi se si nadělal do gatí. No, bolo to také naozaj, akože nám sa tam nepodarilo poriadne natočiť, ale máme dačo z noci a potom tú väznicu sme natočili perfektne, takže človek si vie urobiť obraz. Cestování je sranda, když ale, nebo my to tak bereme, akože je to sranda, pořád prostě zážitky krajiny. Když ale vidíš, že i na Pioníru, naprostě na té nejobyčejnější, nejlevnější motorce, jsi v Africe boháč z velkého světa, o kterém, jako o tom světě, o kterém si třeba Somálci můžou nechat snít, tak jak se vlastně cítíš? Třeba, anebo třeba záběry z Nairobi mě doslova šokovaly, když jste tam byli vlastně s tím knězem a rozdávali jste prostě to jídlo a tak, tak musím říct, že to mě šokovalo. Tak jak se vlastně ty, jako ten trhan na tom mopedu, na tom Pioníru, tam se vlastně stejně musíš pořád cítit, jakože jsi naprostej boháč. No, ono to aj akože vedia samozřejmě, že jsi na tom Pionieri, jsi dotrhaný, ale musíš mať prachy, keď ideš na takú cestu a samozřejmě si to uvedomujú, že se to nedá spravit úplně zadarmo, ale určitě ťa vnímají lepšie, jako keby ideš na novom BMW. To si myslím, že máme o něco jednoduchšie. Horšie je to, že na BMW môžeš zdrhnúť a na Pionieri častokrát nie. No a tak ťažko povedať, ako sa cítim. Ja som sa tiež cítil fakt divne, keď sme boli v Nairobi a tiež som bol šokovaný, ako to vyzerá v Kibere, čo sme boli v takom jednom, myslím, že v najväčšom slame Nairobi, kde žije na veľmi malom kúsku milión ľudí a tých milión ľudí nemá väčší príjem ako $1 a teraz neviem, či za deň, asi za deň alebo za mesiac, aby som zase nezabil blbosť, ale strašne málo peňazí, proste, že fakt, že oni častokrát fetujú nejaké lepidlo alebo benzín, aby zahnali pocit hladu, pretože proste nemajú peniaze, nie to jedlo a ľudia sa tam dožívajú strašne málo rokov, 30-35 a vtedy si človek fakt uvedomí, že môže byť šťastný, kde sa narodil, to si akože možno častokrát poviem, pretože tá chudoba není veľakrát pekná, takže niekedy sa na to veľmi ťažko pozerá. Na druhú stranu niekedy je človek v krajinách, ako napríklad, čo sme boli v Malawi alebo v Mozambiku, kde tiež
ľudia nemali veľa peňazí, alebo je tá krajina ekonomicky jedna z najchudobnejších na svete a ľudia žijú v dobrom prostredí, kde majú veľa jedla, majú tam jazero, ako v Malawi, majú tam ovocie a sú vyčilovaní a vysmiatí, hej, takže aj také miesta sú, ale asi, či som sa tak rozmýšľal a vravel, že či by som sa s nimi menil a že či by som chcel taký, možno takýto život, ale to už je asi ťažké si na to zvyknúť, pretože viem, ako sa žije tu a to by už človek proste asi nedokázal, lebo proste tu na Slovensku je ten život fakt luxusný a môže byť šťastný, kde sme sa narodili, ale to si asi človek uvedomí až potom, keď precestuje veľkú časť sveta. Ja tady po očku sleduju vlastne reportáž z toho, že dnes měla přistát sonda na Marsu. Jak je vlastne možný, že v době, kdy lidstvo posílá sondu na Mars, takže někde v Nairobi prostě chodí lidi a čichají a jsou to davy lidí prostě s ředidlem v petlahvi, aby vůbec jako si ten život nějak zpříjemnili. To je velmi těžká otázka. Nevím, či na mě. To je taká světová politika. Je to... Nechci do toho úplně tak, jako nechci, aby jsme nějak moc filozofovali. Jo, spíš, jak to vnímáš, no? Nebo se tím netrápíš? Tak to jsem na tým nerozmýšlel úplně, že prečo se to úplně děje, ale no je to ťažko prostě. Tu u nás je prostě ta stredná vrstva, která se má dobré, jsou aj chudobní ľudia a je pár bohatých. No a v Afrike to funguje trošku inak, je tam väčšia korupcia, proste iné zákony a tá stredná vrstva tam proste nie je, že tam tá stredná vrstva je minimálna a väčšinou sú tam všetci chudobní a pár bohatých, takže tam je to trošku inak rozdelené a sú tam iné zákony a celkovo iný život. No, ono, to je ťažké, to sa človek musí nad tým zamyslieť, ale proste je to úplne iný život a ja to trošku možno aj chápem, že keď človek žije v Afrike, niekde v Sudáne, kde je proste celý deň 50 stupňov, tak proste sa tam nedá tak makať ako tu, kde máš normálne podmienky na život. Takže tam nemôžeš... Všetky tie krajiny, ktoré sú na severe, kde je chladnejšie, sú proste vyspelejšie, pretože ten človek sa tam musel naučiť pracovať, musel sa naučiť robiť nejaké zásoby na zimu a podobne. Tam v Afrike to proste nemusíš, lebo dá sa tam aj ležať pod kokosovou palmou alebo pod mangom a bude ti padať na hlavu a není tam zima a v zime nezamrzneš. Takže tu človek musel viac rozmýšľať na to, aby prežil a musel viac pracovať. A preto sú tie krajiny trošku iné ako v Afrike, tu na severe. Ale to je také filozofovanie. Jasne, ale ja sa ptám vlastne ako by schválne, protože třeba my tady máme u nás v České republice spoustu lidí, kteří se strašně bojí těch imigrantů. Bojíš se imigrantů? No, to je taká těž ťažká otázka. No, to je to otázka je to lehká. Odpověď je těžká. No, odpověď je těžká. To zase záleží. Ľudia, kteří žijí v krajine, kde je naozaj nejaký vojnový konflikt a nedá sa tam žiť a zdrhajú, pretože proste nechcú žiť vo vojne, tak je to pochopiteľné a proste asi aj my by sme zdrhali, keďže tu non-stop strieľajú okolo teba nejaké rakety, tak nebudeš už žiť v Banskej Bystrici, ale zdrhneš niekde a budeš rád, keď ťa niekde pekne príjmu. Horšie je to, že zdrhajú aj iní z ekonomických dôvodov, možno kadejaký iný, ktorý si myslí, že sa dá zarobiť úplne bez ničoho v Európe, veľké prachy. A to už je komplikovanejšie a takých tu asi nikto nechce. Možno niektorí ľudia naozaj potrebujú odísť a ujsť z tej svojej krajiny a potrebujú žiť normálnym životom, ale niektorí to využívajú a pridávajú sa a možno aj robia zle a zlé meno aj tým, ktorí potrebujú pomoc. Takže ťažko povedať, určite by mi nevadili migranti, ktorí by sa vedeli začleniť do spoločnosti a
normálne fungovať. Určite by mi vadili takí, ktorí by tu chodili po ulici a robili bordel. Asi tak. Zpět k filmařině. A taky k tomu, co ty do svých filmů chceš dostat a co už třeba je moc. A já si třeba vzpomenu na jednu scénu z Trabantů, kde ty si vlastně vystupoval jako účastník, nevím, nakolik si měl vliv na tu dramaturgii nebo prostě na ten scénář a tak, ale třeba scéna jedna s tou masáží srdce, to třeba prostě po nějaké jakési nehodě nebo pádu, kdy vlastně jeden díl seriálu nebo jeden obraz ve filmu končil tím, že tam prostě, nevím, jestli to bylo tebe, ale myslím si, že tebe prostě někdo jakoby oživoval, ale byla to jenom legrace, tak to mi třeba přišlo, že to už bylo přes čáru. Jak to vnímáš? No tak to byl taky vtípek, který byl vlastně ale přes čáru. A ja som tedy naozaj padol na motorke asi trikrát už ten deň, alebo trikrát tú poslednú hodinu. A toto bol taký jeden väčší pád, kde som celú motorku rozbil a úplne sa mi nechcelo už nič, iba som tak ležal na zemi. A vtedy super Poliakov napadol tento skvelý vtip, že oni mi spravia akože masáž srdca. Počkáme na Čechov, kým prídu na Trabante spoza zákruty a vtedy začneme, to bude sranda. A mne to prišlo tedy akože ako dobrý vtip, takže a tak, keď je človek s Poliakmi, tak proste to, takéto vtipy fungujú. No, takže mi tam robili masáž srdca, oživovali ma a prišli ostatní na Trabante a boli strašne, ale strašne nahnevali na nás, to je pravda. No. No neviem, či tak bolo to už trošku cez čiaru, ale zase do filmu tiež dobré. Do filmu možná dobré, protože ten film pokračuje. Do seriálu, když ti těsně potom dají titulky a musíš týden počkat, je to teda... No, to bylo hodně ostrý, mě ještě teď píchlo tady u srdce, když si na to vzpomenu, vlastně jak jsem se vyděsil, teď na to třeba koukáš s dětma, a to mi přišlo, že prostě bylo fakt příliš. Mm-hmm. No ale je to úhol pohledu, ale jako nad tím jsem nemal vůbec žádnou dramaturgii, ani scénář, ani žádný dohled, ale nevadilo mi to, že to tam je vůbec. Měl jsi třeba ve svých filmech nějaké momenty, kdy jsi si říkal, do filmu dobrý, ale je to moc? No tak no, samozřejmě ta malária. To jsem si říkal, že do filmu dobrý, ale je to moc. A potom jsme měli takovou těž jednu situaci, která byla super do filmu, ale s Trabantami v Južné Amerike, keď nám zaplavilo všetky auta a skoro nám ich zobralo more, respektive minimálně nám ich utopilo more v piesku. To bolo v Peru a to bolo naozaj do filmu dobré, ale to bolo už naozaj veľmi, veľmi moc, lebo to som si možno prvýkrát myslel, že my prídeme o tie auta, o tie stroje a že to už naozaj nedokončíme. No a ešte myšlám, že tak narýchlo. No asi už si nič také nepamätám. Jedna vec, aj pamätám si, že jedna vec mi zvadila, teraz som si spomenul, seriály austrálskom. Tam som spieval od zóny A nejakú pesničku, kde som nadával a bolo to vypípané veľmi zle. A RTVS sa to dostala ešte aj pokutu dokonca. A to som akože... To som nechcel vidieť. A to bolo v seriáli. Ale inak už si najvyššie spomínam. Červená zóna stále. Mm-hmm. Byl tady i nejaký dotaz. Ja ho skúsim najít. Který padl hned někde ze začátku, ale já jsem si říkal, že právě ještě v zelené zóně je moc brzo. Stále tady natáčíme to prostě, já mám ten monitor jenom jako daleko, ale já si, tady, opět Josef Maruška z Partizánského. Mhm. Pět chlapů, pět pionýrů, pět měsíců a žádná baba. Co se s tím dalo dělat? No, jakože nič se s tím nedalo dělat v Afrike. Robiť. Co se s tím dalo robiť? Ani nič se s tím nedalo robiť.
iba Marek Duranský, náš fotograf, bonzen, mal pokus zbaliť jednu babu v Tanzánii a hrali na ukulele do rána, ale nepodarilo sa mu to. Nepodarilo. Dostal pusu a to bolo všetko. A inak nič moc, akože nám sa ani nepáčili tie baby, takže aj neriešili sme to naozaj nič. Aj sme sa báli kadečoho. No a řešíme, nebo to říkáš Afriku, ale tak těch cest, těch kilometrů byla spousta, těch měsíců na cestách, tak no, neříkej, že nějaký body od někoho z týmu za XY let nebyly. Akože Dagdo Dačo asi poriešil někde v Kazachstane, myslím, že Lukáš. Když tady vidím obrázky, fotografie z cest. To nič. Ako v Kazachstane myslím, že niečo Lukáš poriešil, potom neviem, či Aleš v Južnej Amerike dá akú turistku niekde splášil. Ale inak nič. A v podstate my sme vždy na každej tej ceste, väčšina z nás bolo ešte zadaných. A ja si vždy tak poviem, že ten človek proste vydrží celú cestu a potom sa môže tešiť domov a na... Není problém, dá sa vydržať, len proste treba sa tešiť domov. Nicméně určitě, a teď, aby jsme byli genderově vyvážení, tak určitě jsou po celém světě hezcí lidé, jak muži, tak ženy. Tak kde se ti z tohohle pohledu, protože věřím, samozřejmě, člověk se těší domů, ale tak okem zavadit a posoudit určitě může, protože jinak by to asi nešlo, nemůžeš prostě chodit po světě se zavřenýma očima. No, tak kde byly z pohledu chlapa nejhezčí holky, kromě teda Banské Bystrice? No, akože naozaj nejkrajšie jsou ty naše slovenské, české, ukrajinské, ruské ještě, alebo možno Polsko, alebo aj Maďarsko dole, že to naše je naozaj akože fakt pekné baví. A potom, keď to tak rádom zoberem, tak to nebolo nič moc, mi zdá. No, v tom Kazachstane vôbec, akože sa mi moc nepáčilo. Toto je taká pekná Sudánka, ktorú... V Afrike sme videli možno 5 pekných báb, ale viac nie. Táto jedna v Sudáne, jednu v Mozambiku, jednu v Tanzánii. A fakt málo pekných báb sme v Afrike videli. Tuto už třeba. Amerike, no, toto je taká z Tanzánie, no to nebolo moc úplne pekná. Potom... V Južnej Amerike, tak tam ich tiež nebolo veľa pekných. Niektoré v Brazílii, pár v Argentíne, ale nie veľa. A v Chile vôbec, čo sme sa čudovali, lebo Chile bolo také najviac európske možno. A v Austrálii sa mi jedna baba páčila, že sa jej prihovorím a napokon to bola Češka. Takže tiež tam to nejak nebolo také, že... A ešte celkom sa mi páči, akože tie Aziatky tam niekde, že Indonézia alebo Malajzia, Tajsko a tieto krajiny, tak tam sa mi ešte celkom páčia. Tam bývajú celkom pekné baby, ale najkrajšie máme doma, určite. Tohle som měl ako otázku ženy na cestách, takže to si odpovedel. Proste, co je na ceste, není pro mňa, doma je doma. Asi takhle bych to shrnul. Nebudu tady polemizovat, jak moc teda hovoříš diplomaticky, ale dobrá, beru to tak. My to taky na všech cestách máme úplně přesně takhle. Taky se těšíme domů. Drogy na cestách a další omamné látky. Určitě byla příležitost něco ochutnat. Akože my sa nejako bojíme tých drog, to je trošku pravda, ale skúšali sme betel, to je taká jedna rozšírená droga v Ázii, alebo asi aj najviac na svete. Keď vidí človek niekde v Ázii takého človeka, žena alebo muž, ktorý má rozbité zuby, červené, tak on žuje betel. A to je taká droga, po ktorej by ti malo byť tak celkom fajn, ale my sme to skúšali a 5 hodín či 6 sme žuli ten betel. A úplne sme si rozbili ďasno, 3-4 dní sme nemohli nič jesť a nič nám z toho nebolo.
takže to nám nefungovalo, ale asi sme to málo žuli a slabo sme si asi rozbili to ďasno, lebo to musel nejak cez to ďasno potom tá droga dostávať do tela. Bolo to fakt odporné. No a potom sme ešte v Indii s takými svätými mužmi fajčili marihuanu a to asi tak všetko, akože nič iné sme nejak neskúšali. V Južnej Amerike nám predávali kokain, toho sme sa báli úplne. A tu som ešte v Južnej Amerike s rastafariánmi fajčil, áno. To som fajčil preto, aby sme spravili perfektný záber, ale Mato to nevedel natočiť a točil to asi 8 krát, tak som si musel 8 krát potiahnuť a som skoro odpadol potom. Hej, to si pamätám. Já ti to věřím, že to bylo potřeba natočit aspoň 8krát, protože co by člověk neudělal pro záběr? Přesně tak. Vím, že mi potom bylo tak zle, že chudák Marek ma tam oživoval a nosil mi vodu, ale ten záběr stál za to. Co večírky? Dá se při cestách večírkovat? Já si teda nedokážu moc představit večírek po 350 kilometrech ujetých na Pioníru. To je asi člověk rád, že je rád, ale samozřejmě taky občas se asi zadaří. Tak utkvěl ti nějaký večírek, případně nějaký alkohol, který by si třeba doporučil, na který třeba vzpomínáš? Akože večírkou bylo veľa, to bylo, no, to určitě si pamätám, hneď ma napadol jeden v Bolívii, taká bolivijská svatba, kde jsme se s Radkom ocitli a hneď nás tam chceli oženiť za miestne baby a pilo sa tam veľa piva a bola to dobrá zábava a potom sme sa museli zdrhnúť, lebo sme sa fakt báli, že ostaneme ženatí s miestnymi babami. Potom si už nepamätám nejaký taký extra večierok v Južnej Amerike, ale určite bol, lebo proste tých večierkov a party býva. Teraz sme tiež sa ocitli na jednej super svadbe v Indii zase, a to s Marekom Duranským. Tam bolo tiež super a chodili za nami Indovia, pýtali sa nás, že skade sme a ukazovali sme im fotku, ako je u nás zasnežené všetko a sa im to páčilo. Potom v Afrike sme zažili tiež super takú party a to som zase s Ondrejom a s Milanom sa ocitol v miestnej krčme v Malavi, v hospode. A tam nás miestni pozývali na pivo. To bol perfektný zážitok, že vôbec nejaký Afričan ťa pozve na pivo, tak nás tam pozývali na pivku a tiež sme debatovali rukami, nohami, ukazovali sme im nejaké fotky a proste bola to super zábava. Takže takéto večierky boli a bolo ich veľa určite, že veľakrát sme sa ocitli niekde na dakej party, ale teraz si spomínam na jednu super, si spomínam z prvej cesty z Kazachstanu, keď sme sa stretli s takým chlapíkom, ktorý sa volal Stas, a to bol taký volgogradský mafián, ktorý vlastnil 3 byty, staval si obrovský dom 800 metrov štvorcových a proste on nám dal vlastný dom, dal nám mobil, ešte aj auto nám chcel dať, ale tomu vybuchlo, tak ho nemal a zobral nás za taký večierok na také party, diskotéku a zobral aj za svojho kámoša s takým obrovským foťákom a ešte väčším bleskom a nás tam fotil a všetci sa čudovali, že kto sme, čo sme, také brady sme mali a ten Stas si vymyslel, že my sme rocková kapela Koláčik z Európy. Tak úplne tam babi za nami chodili, sa vypitovali, Stas im vravel, že vy nepoznáte túto kapelu z Európy, oni že nie, ja som ich manažer, ja im tu robím turné v Rusku. Tak to bol super večer, akurát sme mali potom trošku problém, pretože akože my sme tam sedeli za stolikom, tie baby sedeli pri nás, pri mne žiadna, lebo ja som bol bubeník tej kapely, takže bubeník je taký nezaujímavý, ale Stano, on bol spevák, tak všetky baby tam okolo toho speváka sa pozerali na toho Stana. A potom sa ho jedna spýtala, že zaspievaj mi niečo. A vtedy som už myslel, že prídu na nás, lebo Stano nevie spievať. A Stano iba tak diplomaticky odpovedal, že zajtra mám koncert, nemôžem si ničiť hlas. Tak to zase zahral do autu a
bavili sme sa ďalej do rána. Takže akože takých večierkov a zážitkov sme zažili kopec a určite to k tomu patrí, to treba s tými miestnymi trošku si dať nejaké pivko a trošku tak sa odviazať. To je super a to musí byť na tej ceste niekedy. Nie vždy, ale raz za čas určite. Podívám sa ešte tady do chatu a mávnu tady na kolegu. Kolego! Kolega je asi o 15 vteřin spožděný. Já se chci jenom zeptat, jestli si třeba nezaznamenal nějaký dotaz, který já jsem přehlédl a který by bylo dobré položit. Prej ne, tak k čemu tam je, že nezaznamenává? Nebo jsem tak pozorný, že všechny to... Zase, přátelé, musím vás kárat. Já tady položil asi 40 dotazů. Marek mluví jako kniha. A no a asi možná těch dotazů pokládáme moc, že vlastně uspokojujeme to naše auditorium, takže tak. Mám pro tebe, Marku, tedy závěrečnou otázku. Mhm, jak se páči. Takovou ale filozofickou, myslím si, že můžeme trošku pofilozofovat. Co pro tebe znamená svoboda? Fúha. Tak to je naozaj filozofická otázka. Tak asi úplne jednoducho, keď to zoberiem, tak to pre mňa znamená to, že môžem si robiť, čo chcem, že ma neobmedzuje štát, ani režim, ani krajina v tom, čo robím, že môžem cestovať, spoznávať a pohybovať sa, kade chcem. Takže asi najmä toto, že kebyže sa narodím v nejakej Severnej Koreji, tak som smutný, ale to bude aj preto, že viem, ako ten svet vyzerá. Takže ťažko tak úplne veľmi pofilozofovať, ale určite je tá sloboda, aspoň pre mňa, v tom cestovaní, ale aj v tom lietaní. A v tom, že si človek proste naozaj môže plniť tie svoje sny a ísť tam, kde potrebuje a vidieť to, čo chce a asi tak nejak by som to zhrnul. Připravil jsem si takovou tečku za tím naším povídáním, ukázku, poslední ukázku z tvého filmu, která možná to tvoje povídání tak hezky shrne a ty potom možná můžeš ještě říct něco k té scéně. Takže zkusím to tam nahodit. Zase, protože to je také grande finále, tak doufám, že se mi to podaří. Ještě si tady vyleju do té techniky toho birela, sladkýho zrovna jsem si otevřel, tak to by bylo úplně ideální. Tak jdem na to. Počkej, já ještě vypnu tady to logo, protože ty jsi, Marku, obstál i v červeném semaforu, tak já ho vypnu. Blahopřeju ti a pojďme na poslední ukázku ze tvého filmu. Zase se to nepodařilo. Tak, momentíček. Mám málo rukou, ale teď už se to určitě povede. Takhle přepnem. Tak a jdem. A zobrať si ju. Down that way of ground. Like that? Atlantic and Indian Ocean is around us. Ocean is the same everywhere, only just people separated. Do you see any difference in the waters? No difference. No. By nature, we are all only the same creatures. All the same, only people separate themselves. Don't separate. Ja, Rastafari. Největší rozdíly. Tak to je asi docela dobrá tečka. To je z toho, jak jste na 8krát točili ten záběr. Ale tady, tak pověs něco k tomuto momentu. To byl asi taký kousek svobody. Určitě to byl kousek svobody. Celkovo tam si uvědomili, že prostě ta sloboda není len o tom, že člověk má možno
veľa peňazí, ale je zaseknutý v nejakom režime a musí sa krútiť stále dookola v tom istom systéme, ale že slobodu môže mať každý z nás, keď proste si spraví čas, že ten čas je možno väčšia sloboda ako takýto kopec peňazí. Takže to je jedna taká, jeden taký bod určite, ktorý som si uvedomil. No a k týmto pánom, ktorých som tam stretol, tak oni boli asi naozaj veľmi slobodní a mali to proste v hlave usporiadané a vraveli veľmi zaujímavé myšlienky, takže tým sme asi aj ten film najlepšie uzavreli, ako sme mohli, pretože povedali všetko, čo sme chceli a povedali to za nás. Marku, ja ti moc krát děkuju za to, že jsi si ten čas udělal ty na nás. I takhle online. Doufám, že jsi se aspoň trošku bavil. Doufám, že se bavili i diváci. A taky doufám, že někdy bude možnost se sejít někde na letišti, na kopci, naživo a popovídat si i třeba bez kamer face to face. Určitě, určitě. No už len nech skončí tato ťažká doba. Nech sa môže cez hranice jednoducho a určite na kopci alebo na letisku sa uvidíme. A myslím, že pokecáme niekde v Prievidzi, v reštaurácii pri dobrom pive. Dámy a pánové, hostem semaforu číslo 5 Erzum TV byl Marek Slobodník. Marku, ještě jednou díky, že jsi udělal čas a přeju ti hezký večer. Ať se daří, ale tu zdar. Ďakujem, ďakujem. Dámy a pánové, to je vše, máváme a někdy příště u semaforu nebo u dalších pořadů, jak živých, tak neživých, na Erzum TV se těšíme opět na viděnou, zachovejte nás přízeň, sledujte nás na Facebooku, na YouTube, můžete nám třeba i přispět něco na Patreonu, ale víte co, svoboda, dělejte si, co chcete. Že Marku, hezký večer a někdy na viděnou. Dovi. Čaute.